Milé dámy, milí páni, milí priatelia, ktorí nás sledujete na Facebooku a na sociálnych sieťach. Srdečne vás vítam v priestoroch nadácie Polis. Tieto priestory sú zacielené dnešný večer na úžasnú tému. Téma, ktorá by mala rozžiariť naše tváre, a síce to je téma radosti. Téma, ktorú sme zvolili s vedením nadácie Polis práve preto, že tej radosti je málo a tých dôvodov na radosť dáko čoraz menej z času na čas. Dnes sa zadívame do vnútorného sveta majstra pera a príbehov C.S. Lewisa. C.S. Lewis sa dostal do povedomia, hádam, celého sveta vďaka svojim úžasným rozprávkam a príbehom. A to, čo je skvelé a úžasné, že C.S. Lewis prináša niekoľko vrstiev úvah, ktoré sa skrývajú pod povrchom daných narácií. A dnes trošku odkryjeme to jeho porozumenie práve radosti, pretože tých tém je naozaj veľa. Ja som veľmi rád, že môžeme dnes privítať medzi nami profesora Jerryho Rootha z Wheaton College z Chicaga, zo Spojených štátov. Tlmočiť ho bude Janči. A ja snáď skôr, než si tam sadnem, len poviem, že pôvodne mala prísť Jerryho manželka Claudia, ale nakoniec sa rozhodla neprísť, mala na to dôvody, ale Jerry so sebou zobral svojho študenta z college. Volá sa Eddie, sedí vpredu. A prezradím ešte takú vec, že Eddie má svoj pôvod v Albánii a on v živote v Albánsku nebol. A profesor Root ho zobral so sebou na túto cestu, ktorá začala v Poľsku, ide cez Slovensko a ide do Srbska a skončia v Albánsku. Takže Eddie ho čaká vzrušujúci príbeh, kedy sa dotkne zeme, kde sa narodili jeho prarodičia za veľmi, veľmi dôležitých okolností. Takže stretávajú sa nám tu príbehy fiktívne, aj príbehy skutočné, tak poďme teda na to. Jerry, ty si špičkový znalec a uznávaný svetový bádateľ v oblasti C.S. Lewisa a jeho tvorby. Yes, sir, you are an expert on C.S. Lewis and his stuff. Naposledy si tu bol v týchto priestoroch pred 3 rokmi. Čo sa udialo také prevratné v tvojom odbornom, profesionálnom živote? So, it's been 3 years since you've been here. So, what have you discovered since then? Or what's new in your professional life? A aké nejaké highlighty alebo zaujímavé stretnutia, ak sa môžeš podeliť trošku, že čo taký profesor C.S. Lewisa a odborník za 3 roky, čo také prežil? Aspoň niektoré highlighty. This is nothing to do with C.S. Lewis, but since I was here last, I have another grandchild. Toto nič nemá síce so C.S. Lewisom, ale odkedy som tu bol naposledy, tak mi pribudlo vnúča. We now have 14 grandchildren. Už máme 14 vnúčat. And just before I flew over here, I held my 14th child in my arms, just born. Takže tesne predtým, ako sme sem prileteli alebo odleteli, tak som držal to 14. najmladšie na rukách. But C.S. Lewis was not responsible. Ale s tým C.S. Lewis nič nemá. Since I was last here, I also wrote another book on C.S. Lewis. Že od minulého nášho stretnutia som aj napísal ďalšiu knihu na tému C.S. Lewis. It's called The Surprising Imagination of C.S. Lewis. A volá sa Prekvapivá predstavivosť C.S. Lewisa. I co-authored it with another man named Mark Neal. A spolu som to písal s ďalším človekom, ktorý sa volá Mark Neal. And Mark Neal and I both have a rare privilege. A obidvaja s ním máme takú nezvyčajnú príležitosť alebo privilegium. We have both co-authored articles with Tibor on C.S. Lewis. Obidvaja sme boli spoluautormi článkov na tému C.S. Lewisa spolu s Tiborom.
It's the most important thing about my life. Takže to je tá najdôležitejšia vec na mojom živote. Anyway, is that helpful? Ďakujem pekne. Ináč naozaj tá konferencia vedecká bola práve tu v Žiline na Žilinskej univerzite minulý rok a Mark Neal pôvodne mal pricestovať a mali sme obidvaja prezentovať náš vedecký článok, ktorý sme predniesli na tej konferencii, ktorý sa dotýkal C.S. Lewis a jeho pohľad na technológiu. Lenže Markovi sa práve v tom čase narodilo dieťa. Takže na poslednú chvíľu sa ospravedlnil, do Žiliny neprišiel, takže Mark, ešte nás spoločne čaká, hádam príležitosť, kedy privítame aj Marka Neala, ktorý ináč je špecialista na digitálne technológie, ale je úžasný fanda do C.S. Lewisa a robí ho v podstate profesionálne spolu s Jerrym. He is right now in Ireland giving lectures on C.S. Lewis. On práve v tejto chvíli je v Írsku, kde dáva prednášky o C.S. Lewisovi. The baby is born and so they took the baby with them to Ireland. Že zobrali dieťa so sebou do Írska. I think the baby may become a leprechaun. No, otvorili sme radostné veci. Vždy, keď sa narodia zdravé deti alebo zdravé vnúčatá, to sú dôvody na radosti, ale poďme teda sa pozrieť, ako C.S. Lewis vníma radosť, ako ju definuje a ktoré sú možno také najkľúčovejšie diela, ktorých adresuje túto tému. So how does C.S. Lewis view and define the joy and what are the key books? Do you want me to speak on this now? C.S. Lewis wrote about joy. Takže C.S. Lewis písal o radosti. It is one of the biggest ideas that comes up in the 73 books that he wrote. Je to jeho najväčšia taká tá myšlienka, ktorú rozvíja v 73 knihách, ktoré napísal. I remember as a university student, I first encountered Lewis by reading his children's books, the Narnian Chronicles. Spomínam si, že ako študent som sa prvýkrát stretol so C.S. Lewisom, keď som čítal jeho knihy pre deti, Narniu. I wanted to find out more about him, so I read his autobiography. Chcel som sa o ňom viacej dozvedieť, tak som čítal jeho životopis. It is called Surprised by Joy. Volá sa Prekvapený radosťou. For Lewis, the word joy carried with it the idea of longing for something that's out there, but not clear what. Pre Lewisa radosť bola spojená s myšlienkou túžby po niečom, čo je tam vonku. I understood the concept of longing. A ja som rozumel tomu konceptu túžby. And when I read this book by C.S. Lewis, it was the book that caused me to become interested in him because he gave me a vocabulary for my soul. Takže keď som túto knihu čítal, tak to bol ten bod, kedy som sa začal o neho zaujímať, pretože on mi dal slovník, ktorým som vedel vyjadriť to, čo som v duši cítil. Virtually all of his books talk about this concept of joy. Dalo by sa povedať, že všetky jeho knihy rozprávajú o tomto koncepte radosti. He sometimes calls it sweet desire. Niekedy to volá sladká túžba. If you know German, he uses the word Sehnsucht to speak of it. Hej, používa toto nemecké slovo, ak viete nemecky. Sometimes even nostalgia. Niekedy aj to druhé. Nostalgia. Okay. So what is the object of this longing? Takže čo je teda objektom tejto túžby? And Lewis was in correspondence with a woman who was a philosopher in England. Takže Lewis si dopisoval s jednou ženou, ktorá bola filozofkou v Anglicku. Her name was Evelyn Underhill. Volala sa Evelyn Underhill. She was the first woman given university-wide lecture status at Oxford University. Bola prvou ženou na Oxfordskej univerzite, ktorá dostala status, ktorý mohla prednášať na univerzitách. She wrote about this longing and said there were three types or three categories of this longing. Takže hovorila o tejto túžbe a hovorila, že existujú tri druhy alebo kategórie túžby. There was what she called the pilgrim longing. Bola túžba, ktorú nazvala túžbou pútnika. There was the lover longing. Potom túžbou milenca. And there was also what she called the ascetic saint longing. A potom tretie bolo túžba asketického svetca. The ascetic, aware of deep brokenness within, goes to the monastery to contemplate and meditate. Čiže svetec, ktorý je asketa, ktorý rozumie tej hlbokej zlomenosti v jeho vnútri a ide meditovať niekde do kláštora.
This is all with the longing to mend and heal from brokenness. To je túžba potom, aby sa vyliečil alebo dal dokopy tú zlomenosť a rozbitosť. C.S. Lewis had been an atheist. Takže C.S. Lewis bol ateista. J.R.R. Tolkien, who wrote The Hobbit and The Lord of the Rings, was his best friend. Jeho najlepším priateľom bol J.R. Tolkien, ktorý napísal Hobbita a Pána prsteňov. Tolkien ushered him to faith. A Tolkien ho uviedol do viery. After Lewis came to faith, he wrote a book. A potom, čo C.S. Lewis sa stal veriacim, tak napísal knihu. It was an allegory. Bola to alegória. There was a character named John, A bola v nej postava, ktorá sa volá Ján, who had a vision of an island off in the distance. Ktorý mal takú víziu ostrova niekde v diaľke. This set in his heart a longing to find the object of his longing. A to do jeho srdca dalo túžbu nájsť tento objekt tej túžby. He sets off on pilgrimage. A tak sa vydá na cestu. He comes to a hermit. Príde k hermit. The hermit in this book represented history. A to reprezentuje v tejto knihe históriu. John speaks to him of these longings. A Ján mu rozpráva o týchto túžbách, ktoré má. History tells him there's at least 3 categories of longing. A história mu rozpráva, že toto sú minimálne 3 kategórie túžby. These categories were basically the same categories that Evelyn Underhill had written about. A tieto 3 kategórie túžby sú v podstate tie isté, o akých písala tá Evelyn. The first one was the longing awakened by myth or story. Prvá je túžba, ktorá sa prebúdza nejakým príbehom alebo mýtom. And in this book, Lewis connects those with classical myths, Greek and Roman myths. A Lewis to v tejto knihe prepája s tými klasickými mýtmi, čo mali Rímania a Gréci. The second category was the longing that he describes that has the image of a lady involved. A ten druhý typ túžby C.S. Lewis popisuje ako túžba, kde je zahrnutý aj obraz ženy. These he connects with medieval literature, particularly Dante. A to prepája so stredovekou literatúrou, špecificky s Dantem. And Dante's longing for Beatrice. A Danteho túžba po Beatrice. The third kind of longing was the longing that's awakened by nature. A tretí typ túžby je túžba, ktorá sa prebúdza prírodou. And this kind of longing he connects with the Romantic era of literature, late 1700s, early 1800s. A toto prepája s romantickou epochou literatúry, najmä koniec 17. a začiatok 18. storočia. To understand Lewis's concept of joy, let's look at these kinds of longings. Takže aby sme porozumeli Lewisovmu konceptu radosti, tak sa pozrime na tieto 3 typy túžob. I think Lewis's myth and Underhill's pilgrim are synonyms. Že myslím si, že Underhillovej ten pútnik a C.S. Lewisov mýt, alebo túžba po mýte, vyvolaná mýtom, sú synonyma. I think Lewis's lady and Underhill's lover are synonyms. Potom ten milenec a lady, tá pani, tak to sú rovnako synonyma. I think Lewis's nature and Underhill's ascetic saint are synonyms. A potom tá príroda a asketický svetec sú takisto synonyma. I will look at these one at a time. A idem to rozobrať jedno po druhom. But before I do, I must say, if there are 3 categories of longing, there could be 303. Ale musím povedať, že ak sú 3 kategórie túžby, tak rovnako môže byť 303 kategórií túžob. These are just a few to get us acclimated to the concept. Takže to je iba zopár preto, aby sme sa dostali do toho konceptu. First, the idea of myth. Takže ten prvý je tá myšlienka mýtu. Lewis situates this in classical times. Takže Lewis to osádza do takých klasických čias. In Homer's Odyssey, Ulysses is finished the Trojan Wars. Takže v Homerovej Odysei ukončili sa tie trojské vojny? The Trojan Wars are over. Yeah, skončili trojské vojny? He just wants to go home. Ten hlavný hrdina chce ísť domov. He wants to go home to his wife Penelope in Ithaca. A chce ísť domov za svojou ženou Penelope. He has to face untold numbers of obstacles. A musí prekonať neskutočný počet prekážok. Many adventures, but it's a longing for home. Je to veľa dobrodružstiev, ale je tam tá túžba po domove. But when he gets home, everything is in chaos. A keď príde domov, tak všetko je v chaose. In some senses, Homer is telling us
the longing for home is not really that home. A to, čo hovorí Homer, tak to je to, že tá túžba po domove nie je skutočne túžbou po tom domove. When Tolkien writes The Hobbit, we see a similar story. Keď Tolkien píše Hobbita, tak tam vidíme podobný príbeh. There are 13 dwarves. Sú 13 trpaslíci. Their ancestral home has been taken over by a dragon named Smaug. A ten smog drák im zobere domov ich predkov. The dwarves want to go back and conquer their home from the dragon. A tí trpaslíci chcú ísť a získať ten domov späť od toho draka. But you can't do a quest with 13. Ale nemôžete ísť na výpravu 13. It's an unlucky number, they must have a 14th Je to person. nešťastné číslo, musí ich byť 14. I just had 13 grandchildren, now I have 14. Mal som 13 vnúčat a už ich mám 14. I think I will call my new grandchild Bilbo. To posledné asi nazvem Bilbo. So Bilbo the Hobbit is united with the dwarves to help them conquer their home. Takže Bilbo sa pridá k tým trpaslíkom, aby získali späť ich domov. He has to leave everything comfortable in his hobbit hole. Takže všetko to pohodlie musí nechať vo svojej nore. The first night he has to sleep on the hard ground rather than his feather bed. He longs for home. A tú prvú noc musí spať na tvrdej zemi miesto jeho mäkkej postele a tak má túžbu po domove. When his provisions go stale, he longs for the fresh food back at his home. A keď sa jeho potrava minie, tak sníva o tom svojom jedle, čo má doma. The first time they face dangers with the trolls, he longs for home. Prvýkrát, keď zažije nebezpečenstvo tvárou tvár trolom, tak chce ísť domov. 18 times in that book, Bilbo Baggins longs to go home. 18 krát v tejto knihe Bilbo túži po domove. But when he gets home, it's not the same. Ale keď sa vráti domov, už to nie je ten domov. His relatives have declared him dead. Jeho príbuzní ho považujú za mŕtvého. They're stealing his stuff. Kradnú jeho veci. It's not that home that Tolkien is writing about. It's another kind of home. Takže to nie je ten domov, o ktorom písal Tolkien, to už je druhý typ, alebo iný typ domova. We see the story also echoed in Virgil's Aeneid. A potom vidíme vo Virgilovej Eniáde tiež tento istý princíp. Aeneas was a citizen of Troy. Bol to občan Troje. When the Greeks sacked the city is ablaze with fire. Takže keď Gréci prídu k mestu a zaútočia, tak celé horí. Aeneas' wife has died. A jeho žena zomrela. Hector, the crown prince, has died. Takisto Hektor, ten princ, zomrel. Both of the ghosts come to Aeneas and say, you must flee the city. Za Aeneasom prídu títo dvaja duchovia a hovoria mu, že musíš utiec z mesta. Take others with you and build a new city. Zober druhých so sebou a postávaj nové mesto. All through the book, Aeneas is a man caught between the city of his birth and the city that he longs will one day be. A celá tá kniha je o tom, ako on je zachytený medzi tým mestom, v ktorom sa narodil, a tým mestom, kde raz chce byť. St. Augustine didn't like the classical myths. A svätý Augustín nemal rád klasické mýty, but he liked this one. Ale mal rád tento jeden. Because he felt it told the truth about every person. Pretože mal pocit, že rozpráva príbeh každého z nás. We are people caught between the city of our birth and the longing for the city that will one day be. Že sme zachytení niekde na ceste medzi mestom, do ktorého sme sa narodili, a mestom, kde jedného dňa budeme. In the Bible there's a passage that talks about Abraham. V Biblii je jedna časť, ktorá rozpráva o Abrahamovi. He went out from the city of his birth, Ur of the Chaldees. Takže vyšiel z mesta, kde sa narodil, v chaldejskom Ure. And he went out looking for the city that would one day be, the city that has foundations, whose architect and builder is God. A ide celý čas do mesta, ktoré jedného dňa bude, ktorého základy a architektúru drží v rukách Boh. Lewis writes about this as a kind of homesickness that's in all of our hearts. A Lewis hovorí, že to je istý typ také túžby po domove alebo smutkom za domovou, ktorý má každý z nás v srdci. Joy is part of the quest looking for the place that will ultimately satisfy us. A tá radosť je súčasťou tej výpravy, kde hľadáme to, čo nás nakoniec uspokojí. Another author who influenced Tolkien and Lewis was G.K. Chesterton. A ďalší zo spisovateľov, ktorí ovplyvnili Tolkiena a Lewisa, je G.K. Chesterton. He wrote that we are homesick in our own homes.
A hovorí, že vo vlastných domovoch túžime za našimi domovmi. Every time we put our head on our pillow, in a sense, we lay our head down in a foreign land. A že kedykoľvek doma líhame na vankúš, tak líhame svojím spôsobom v cudzej zemi. Let me see if I could capture this sentiment a little bit better. Pokúsim sa ešte trošku lepšie tento dojem vyjadriť. I have a son, Jeremy, my oldest. Mám najstaršieho syna, ktorý sa volá Jeremy. He's 40 years old this summer. Toto leto bude mať 40 rokov. It was his wife who gave birth to our 14th grandchild. A jeho žena porodila to naše 14. vnúča. They gave her a wonderful name. Dali jej úžasné meno. Selah Remembrance. Selah, like in the Bible. Selah at the end of the Psalms. Selah spomienka, remembrance. And it means pause to remember. Selah. Znamená to, že zastaň, aby si spomínal alebo pamätal. They will call her Remy. Remy for short. They'll call her Remy. Volajú Remy, ako skrátka toho. When my son Jeremy was only 10 years old, he was in a play at Wheaton College. Keď ten náš syn mal 10 rokov, tak bol na jednom takom predstavení vo Wheaton College. He had been in other plays. Bol ešte niekde inde. The theater professor called us up and said, I want him to audition for a part. Ale volal mi profesor a hovorí, že potrebujeme, aby sa zúčastnil výberového konania, že by tam niečo hral. He played the part of Pip in Charles Dickens' Great Expectations. Pip is the character's name. Okay. Pip. Takže v Dickensovom diele Veľké túžby, veľké nádeje hral ten charakter toho Pipa. For the first third of the play, he had the majority of lines. For the first third of the play, he had more lines than anybody takže else. prvú tretinu tej hry on mal teda najväčšiu úlohu, mal najviac textu. He was a 10-year-old boy living the life of a college student. Takže bol 10-ročný chlapec, ktorý žil život vysokoškoláka. If we couldn't find him at home, we'd go up to the college. Takže keď sme ho nenašli doma, alebo keď nebol doma, tak bol na vysokej škole. He would be in the dorm room with his friends with their earphones on, rocking out to their music. Takže bol tam na internátoch s kamarátmi a počúvali hudbu na sluchatkách. 2.5 months of rehearsals. Takže 2,5 mesiaca nacvičovali. 14 performances. 14 vystúpení. When they were finished the last night, we went walking through the theater and he saw something that upset him very much. Takže keď skončili tu posledný večer, tak išli cez divadlo a potom videl niečo, čo ho veľmi rozrušilo. The tradition of the students at Wheaton is they don't leave after the last night until they have dismantled the set. A tá tradícia tých študentov na Wheatone je tá, že posledný večer neopúšťajú to miesto, až kým ho úplne nerozoberú. Jeremy saw this world he was loving being destroyed right before him. A on videl vlastne ten svet, ktorý on miloval, ako sa zrazu pred jeho očami celý rozpadá. He said, Daddy, I must sit down. A hovorí mi, že oco, ja si musím sadnúť. He looked like Obi-Wan Kenobi in Star Wars when he had to sit down because that planet blew up and he knew there was a disturbance in the Force. Vyzeral ako Obi-Wan Kenobi v Star Warse, keď si musel sadnúť, lebo nejakú planetu roztrhol a vedel, že tam teda je narušená sila. He watched for 15 minutes. Sledoval to 15 minút. I said, Jeremy, we must go home. A hovorím, že Jeremy, musíme ísť domov. He shuffled out to the car like an old man. Tak sa došuchtal ako starý človek do auta. When he got to the car, he stopped and said, Dad, I just didn't want it to end. A hovorí mi pri aute, že oco, ja som iba nechcel, aby to skončilo. I said, but Jeremy, it's the nature of every play that it must come to an end. A ja mu hovorím, že Jeremy, tak to funguje. Každá hra sa raz skončí. It's the nature of every holiday and every vacation it must come to an end. Je to povaha každej dovolenky, že jedného dňa skončí. It's the nature of every year in school it will have to come to an end. Je to prirodzené pre každý školský rok, že raz skončí. It is the nature of your childhood. One day it will come to an end. Takisto aj tvoje detstvo raz skončí. Maybe you long for the one thing that never has to end. Možno, že v skutočnosti túžiš po niečom, po jednej veci, ktorá by nikdy neskončila. He looked at me. Pozerá na mňa. He said, do you mean heaven, Dad? A hovorí mi, že ocino, máš na mysli nebo? I said, yes. A hovorím mu, že áno. If you understand this, you're getting into some flavor of Lewis's concept of joy. A hovorím, že ak toto rozumieš, tak trošku začínaš ochutnávať to, čo
Lewis myslel, keď hovoril o radosti. I'll give you one more story about this. Takže ešte vám to ilustrujem jedným príbehom. In America, when you graduate or finish education at high school or college, they have reunions. Že v Amerike, keď skončíte strednú alebo vysokú školu, tak majú stretávky. Your 10-year reunion, your 20-year reunion, your 30-year reunion. Takže po 10, po 20, 30 rokoch. Next September, I go back for my 50th anniversary from high school. Že najbližší september oslavujeme 50. výročie po tom, čo sme skončili strednú školu. You long to go back to the old neighborhood. A túžite ísť do tých starých susedstiev. The lots where we used to play games now have buildings built on them. A tie pozemky, kde sme kedysi hrali hry, tak už teraz tam stoja budovy. The famous buildings in the town have been knocked down and new buildings have been put in their place. A také tie známe a vychýrené budovy, ktoré tam kedysi stáli, tak boli zbúrané a stoja tam nové stavby. The playground at the school that when you were young looked so big, you would think Magellan could not navigate the distance. A tie nové ihriska sú tak veľké, že máte pocit, že tam sa stratíte. And you go back now and it's so cramped and small. A to, čo kedysi bolo veľké, tak teraz prídete a je to celé také malé. You go to the banquet and they give you a name tag. Že prídete na ten banket a tam vám dajú menovku. And it has a picture of you from when you were in school. A tam na tej menovke je vaša fotka, ktorú ste mali, keď ste boli vtedy na škole. Without that picture, nobody would recognize you. Lebo bez tej fotky by vás nikto nespoznal. All of my old friends, všetci tí moji starí priatelia, they're all bald. Už sú bez vlasov. They have gray hair. A tí, čo majú vlasy, ich majú sivé. They wear thick glasses. Majú hrubé okuliare. Something's happened to them here. Niečo im tu pribudlo. They look terrible. Vyzerajú hrozne. I'm fine. Ja som OK, ale oni nie. We go back and it's not the same. We're looking for something else. Takže vrácame sa na tie miesta, ale nie je to isté. A hľadáme niečo iné. Underhill calls this the pilgrim longing. Lewis says it's also awakened by this myth. Takže concept of myth. Takže Underhillova to volá túžba pútnika a C.S. Lewis to nazýva, že je to túžba vyvolaná mýtom. He describes another way where we can emotionally and imaginatively connect with the longing. Že je to spôsob, alebo iný spôsob, ako Lewis vyjadruje, že ako sa vieme emočne prepojiť s tou túžbou. When you were a child and it was bedtime. Takže keď si bol dieťa, bolo treba ísť spať. And your parents read you a story before you went to sleep. A rodičia ti pred spaním čítali z knihy. And you liked the story very much. A ten príbeh ťa oslovil. What did you say to your parents? Čo si povedal rodičom? Maybe they don't do this in Slovakia. One more time. They say one more time. Okay. You would hear a story at bedtime when you were a child. No, they said like Oh, I see. I thought you were telling me to do it one more time. Yeah, they would say, you would say, hit Tibor with the microphone is what you would say. Treba Tibora trafiť mikrofónom. You would say, read it again. Áno, takže dieťa by povedalo, že ešte raz tu prečítaj. Tell it again. Povedz ten príbeh ešte raz. But you knew the story already. Ale vy už ste ten príbeh poznali. Lewis asks, why do we want to hear the story over again? A Lewis hovorí, alebo sa pýta, že prečo by sme chceli počuť príbeh, ktorý už poznáme? Because we fell in love with the world of that story. No preto, lebo sme sa zamilovali do sveta toho príbehu. And it touches us at the place where we long for the only other world we could ever really know, which is heaven. A dotýka sa to toho miesta v nás, ktoré túži po tom jedinom svete, ktorý kedy budeme poznať, čo je nebo. Joy is the quest for the ultimate place. Takže radosť je takou výpravou po to konečné miesto. The second way that we understand this longing, as Lewis writes about it, takže ten druhý spôsob, akým rozumieme tejto túžbe, o ktorej hovorí Lewis, is the lady lover longing. To je tá túžba typu pani a milenec. Lewis writes about it in connection with Dante, who wrote the Divine Comedy. Takže Lewis to spomína v súvislosti s Dantem a jeho božskou komédiou. I remember when I first heard about Dante, I was a boy in school. Pamätám si, že keď som prvýkrát počul o Dantem, tak som bol ešte chlapec v škole. My teacher told me that Dante met a girl in Florence when he was young.
A učiteľka mi hovorila, že Dante stretol nejakú dievčinu vo Florencii, keď bol mladý. He was interested in her. A ho zaujala. He lit a candle in his heart in longing, in love for her. A zažal sviečku vo svojom srdci v tej túžbe za ňou. He only met her about a dozen times in his life. Stretol ju za svoj život možno, že tucetkrát. He ended up marrying somebody else and having children by this other woman. Že nakoniec si zobral úplne inú ženu a mali spolu deti. But my teacher told me he always kept the candle burning for this other woman. Ale moja učiteľka mi povedala, že on vždy mal túto sviečku vo svojom srdci, ktorá horela pre tú inú ženu. When my teacher said this to me about Dante, I said, I do not like Dante. A keď mi to povedala teda učiteľka o tom Dantem, tak hovorím, že nepáči sa mi Dante. I didn't want anything to do with Dante. Nechcel som s ním mať nič spoločné. I thought he was a chump. I don't know how you say that in Slovakian. Mal som pocit, že je a niečo škaredé. Beťar. So, years later, I start reading C.S. Lewis. Takže o nejaký čas som začal čítať C.S. Lewisa. I read the books Lewis read. A čítal som knihy, ktoré čítal C.S. Lewis. Lewis thought the greatest poet was Dante. A Lewis si myslel, že najlepší poeta bol Dante. But my teacher in school said bad things about Dante. Ale moja učiteľka o Dantem rozprávala v škole zlé veci. How could Lewis like him? Ako sa mohol Lewisovi páčiť? I thought maybe I should read Dante. Tak som si pomyslel, že asi by som mal čítať toho After I Danteho. read Dante, I'm sure my teacher had never read Dante. Ale potom, čo som čítal Danteho, som si istý, že tá učiteľka ho nečítala v živote. Dante's first book was the Vita Nuova, New Life. Tá Danteho prvá kniha bola o novom živote. He talks about meeting Beatrice. Hovorí o tom, ako spoznal Beatrice. He talks about the fact that there was deep longing that was ignited in his heart. Hovoril o hlbokej túžbe, ktorá začala v jeho srdci. It is another expression of what C.S. Lewis calls joy. Je to iné vyjadrenie toho, čo C.S. Lewis nazýva radosťou. And a longing for its proper object. A tá túžba pre ten správny objekt. Dante didn't understand what Beatrice represented. Dante nerozumel tomu, že čo tá Beatrice reprezentovala. He wrote the Vita Nuova in his 20s. Napísal to Vita Nuova, keď mal 20 rokov. It was 25 years later that he wrote the Divine Comedy. Až 25 rokov neskôr napísal božskú komédiu. In the Divine Comedy, Virgil guides Dante. A v tej božskej komédii Virgil vedie Danteho. Virgil was Dante's favorite poet. A Virgil bol obľúbený Danteho spisovateľ. He was the one who had written the Aeneid and about longing for a place. To bol ten, ktorý napísal o tom Ineádovi a jeho túžbe po tom mieste. So Virgil guides Dante through the Inferno. Takže Virgil prevedie Danteho cez Inferno. He guides him halfway through the Purgatorio. A vedie ho do polovice očistca. Beatrice, who has died, comes from heaven to collect Dante. A Beatrice, ktorá zomrela, tak prichádza z neba, aby vyzdvihla Danteho. She guides him through the rest of the Purgatorio. A ona ho prevedie tým zvýškom očistca. She guides him into the Paradiso, or heaven. Vovedie ho do Paradisa, čiže do raja, do neba. She guides him to the very threshold of the vision of God himself. A prinesie ho na samotnú hranicu tej vízie toho Boha samotného. And Dante writes, A Dante píše, she turned to look, otočila sa, aby videla, but not at me. ale nie mňa. She turned to the eternal fountain. She turned to God. Otočila sa k tej večnej fontáne, k Bohu. When C.S. Lewis wrote his book, A Grief Observed, they have a copy of it over here. Že keď C.S. Lewis napísal knihu po slovensky Veľký rozum? Nie, to je grief, to je smutok. Teraz Porta Libri vydala novú knihu Pozorovaný smutok. Alebo. Ďakujem. He wrote it right after his wife died. Že ten pozorovaný smutok, napísal to potom, čo zomrela jeho manželka. He suffered in grief like any man would suffer if he lost his spouse. A zažíval taký zármutok, aký by zažíval asi každý muž, ktorý stratil manželku. What are the last words of that book? Čo sú posledné slova tejto knihy? They are in Italian. Sú v taliančine He says of his wife, a hovorí ich vlastnej žene. she turned to look, but not at me. She turned to the eternal fountain.
Otočila sa, aby videla, ale nie mňa, ale aby videla večnú fontánu. Lewis is saying that relational longing is wonderful as far as it goes. A Lewis hovorí, že tá túžba vo vzťahu je nádherná do istej miery. Human love is wonderful. A rovnako ľudská láska je nádherná. Tibor knows my wife. He's been in our home in America. Takže Tibor pozná moju manželku, bol u nás doma v Amerike. My wife is very beautiful, isn't she? Nie je krásna moja žena? But she's also very nearsighted, and that's why I was able to marry her. Ale rovnako krátkozraká, preto som si ju mohol zobrať vôbec. The darkest day of our marriage was when she had LASIK surgery done and she could see clearly. Najtemnejšia chvíľa nášho manželstva bolo, keď jej operovali oči a videla ma konečne. I love my wife. Že milujem svoju ženu. We have a good relationship. A máme dobrý vzťah. But even human relationships we don't always do so well. Ale ani v tých ľudských vzťahoch sa nám nevždy darí. We long for perfect love. A túžime po dokonalej láske. Unconditional love. Nepodmienečnej láske. It is not something we are good at giving. Nie je to niečo, v čom sme dobrí to dávať. We make attempts. Snažíme sa, robíme pokusy. We make approximations. Robíme niečo, čo je približné tomu. Dante was saying the love that we long for most is something that transcends mere human love. Dante hovorí, že láska, po ktorej všetci túžime, je niečo, čo presahuje tú ľudskú lásku. I could put it to you differently. Môžem to ešte inak vysvetliť. Have you ever felt lonely before? Zažili ste niekedy samotu? Pocit samoty? What does it tell you about your your nature? Čo to hovorí o vašej povahe? If you felt thirsty, it tells you need drink. Ak ste kedykoľvek cítili smäd, tak vám to hovorí to, že potrebujete sa napiť. If you felt hungry, it tells you need food. Ak ste cítili hlad, tak vám to hovorilo, že sa máte najesť. If you felt lonely, it tells you you're a sociological being. Ak ste cítili niekedy samotu, tak vám to hovorí, že ste sociálna bytosť. You're made to live in community with other people. Že ste vytvorení tak, aby ste žili v komunite s ľuďmi. The fact that you can communicate tells you you're made for community. Samotná skutočnosť, že vieme komunikovať, nám hovorí, že sme stvorení pre komunitu. But have you ever felt lonely in a crowd? Ale ak ste sa kedykoľvek cítili byť sami uprostred davu, have you ever felt lonely living under the same roof with other people you know and love and care for, and you know they care for you? Alebo ak ste cítili niekedy samotu uprostred komunity, ktorá žije pod jednou strechou, if you've had that second kind of longing, ale ak ste mali niekedy ten druhý typ samoty, it doesn't prove anything. To nič nedokazuje. But might it not strongly suggest you were made for some relationship no mere human relationship can satisfy? No nie je to istým spôsobom taký náznak toho, že sme stvorení pre taký typ vzťahu, ktorý žiaden ľudský vzťah nedokáže naplniť? If you can understand this love or longing, ak dokážeme porozumieť tejto túžbe, then you know another feature of this very thing that C.S. Lewis called joy. Tak potom porozumievame druhé vlastnosti tejto veci, ktorú C.S. Lewis nazýva radosťou. But there's a third category. Ale je tu ešte tá tretia kategória. It's what Underhill called the ascetic saint longing. Underhillova to nazýva túžba asketického svetca. And C.S. Lewis called it the longing awakened by nature. A C.S. Lewis to nazýva túžba, ktorá je prebudená prírodou. He situates it in the Romantic era. A umiestňuje to do romantickej epochy. The Romantic era in literature awakened at the time of the Industrial Revolution. A tá éra bola v literatúre prepojená s industriálnou alebo priemyselnou revolúciou. People were leaving the farms and coming to cities. Ľudia opúšťali farmárske oblasti, sťahovali sa do miest. Industry was developing. Rozvíjal sa priemysel. Pollutions were occurring. Začalo sa znečisťovanie. Some of the troubles of cities and people living in close contact, problems erupting. Že začali vznikať problémy tých veľkých miest a toho, že ľudia žili veľmi blízko seba. The romantic authors were writing of the longing of better days, closer to nature. A tí romantickí spisovatelia hovorili o túžbe tých lepších dní, ktoré budú späť blízko prírody. The British poet Wordsworth wrote about this particularly. Britský spisovateľ Wordsworth písal špecificky o tomto. He saw the longing that was awakened by nature.
On hovoril alebo videl istý typ túžby, ktorá sa prebúdza prírodou. He longed for things more pure and unspoiled. On túžil po veciach, ktoré boli viac čisté a neskazené. But he also saw it in his own heart. A rovnako to videl aj vo svojom vlastnom srdci. He saw in his own heart that as he got older, he got jaded and callous and hard. Callous, like calluses on your hands if you work hard. Okay. They get hard. Okay. And then jaded would be you become like jade, hard in your heart, and you become less patient, less kind. And as he got older, he found himself getting more broken. Okay. Čiže rigid. Okay, že čím bol starší, tak tým videl viac u seba, že jeho vnútro sa zatvrdzuje, že je také mozolnatejšie a možno že rigidnejšie a že vidí niektoré zlé vlastnosti, ktoré v ňom rastú. Wordsworth did not like what he was discovering about his heart as he aged. Takže jemu sa nepáčilo to, čo objavil vo svojom srdci postupne ako starol. He wanted to get better. Lebo chcel, aby sa stával lepším. This is a kind of longing where we become honest with ourselves. Je to istý typ túžby, kedy sa stávame voči sebe veľmi úprimnými. We recognize our brokenness. Kedy rozoznávame tú našu porušenosť. We may say we're in love, for example. Napríklad povieme, že sme zamilovaní. We may say we believe in the high ideal of love. Alebo môžeme povedať, že veríme v ten vysoký ideál lásky. And then we catch ourselves having sharp words with people we say we love most in the world. A potom sa prichytíme pri tom, ako máme ostrú výmenu slovnú s ľuďmi, o ktorých hovoríme, že ich najviac milujeme na tomto svete. It's this brokenness that in most people we long to have fixed. To je tá istý typ porušenosti, ktorú túžime, aby sa napravila. Some of us live in denial of this. Niektorí žijeme a popierame tento typ zlomenosti. But if we're honest, we see it. Ale ak sme naozaj úprimní, tak to vidíme. I'll give you an example. Dám vám príklad. I've had the opportunity to lecture at about 8 different Oxford University colleges. Takže mal som príležitosť vyučovať na 8 rôznych tých fakultách Oxfordskej univerzity. One night I was asked to speak at an evensong service at Hartford College, Oxford. Takže jeden večer som mohol rozprávať na evensong. It's a religious service in the chapel. Dobre, to bol nejaký typ pobožnosti večernej, ktorú mali tam. The chaplain asked me to eat dinner with the faculty that night afterwards. Takže kaplán ma potom poprosil, aby som sa tam spoločne s nimi navečerial. It was at high table. Bolo to pri veľkom stole. Have any of you ever been at a high table at Oxford University? Boli ste niekedy pri tomto konkrétnom stole na Oxfordskej univerzite? This is a fabulous event. Aha, to je dokonca názov eventu. Takže je to nejaký vychytený event? They are held in the big halls at Oxford University. Majú to na nejakých veľkých chodbách v Oxfordskej univerzite. Some of them are humble. A niektoré z nich sú skromné. Many of them are spectacular. A niektoré tie haly sú pozoruhodné. How many of you saw the Harry Potter movies? Koľký z vás ste videli Harryho Pottera, tie filmy? Okay, the great hall where the students are eating and the owls are flying in and out with their letters. Tak ak si spomínate na to, keď mali tú veľkú nejakú halu, kde oni spolu jedli. That's an actual hall at Oxford University. Tak to je tá jedna z tých hál Oxfordskej univerzity. Now you get the flavor of the kind of place where you're eating. Teraz trošku asi tušíte a ochutnávate, že kde som vlastne ja išiel na večeru. There are long tables that run the length of the hall. To sú dlhé stoly, ktoré tam sú v tých priestoroch. That's where the students eat. A tam sedeli študenti. Perpendicular to that table and elevated about 3 steps is the high table. A potom je tam ten akože vysoký stôl, ktorý je naprieč tými ostatnými stolmi a je trošku vyvýšený ponad ne. That's where the professors and the academics eat. A tam sedela teda tá akademická smotanka a profesori. If the students are eating roast beef, takže keď študenti jedli roast beef, the faculty are eating prime rib. Tak my sme tam hore jedli nejaké výborné rebierka. If the students are eating beef steak, a keď študenti jedia hovädzí steak, the faculty are eating filet mignon. Tak tí hore jedia filet mignon.
There are huge paintings of famous graduates and benefactors of the college lining the walls. No a tam na tých stenách viseli obrovské portréty namalované tých študentov známych a rôznych vplyvných ľudí na univerzite. I think they look down at us to make sure we use the right knife, fork and spoon. A mám pocit, že z tých obrazov na nás dohliadali, aby sme používali správny typ príboru, keď sme jedli. The meal begins with a Latin prayer. A to jedlo začína latinskou modlitbou. The wine pours freely. A víno sa bohato nalieva. And you could cut the pretense with a knife, it's so thick. Pretense, where people make themselves look better than they are. Okay. Áno, že celú tú pretvárku ste mohli krájať nožom. Taká bola očividná. It's not a problem if you don't take yourself too seriously. Není problém, keď sa neberete príliš vážne. But in that environment, many people take themselves way too seriously. Ale v tom prostredí sa ľudia brali až príliš vážne. The chaplain introduced me as having just spoken at the evensong service. No a ten kaplán ma tam uviedol, že som práve rozprával teda na tej pobožnosti. The Latin prayer, we sit down. Potom tá modlitba v latinčine, sadli sme si. The woman sitting across from me taught history there. A žena, ktorá sedela oproti mne, tak tá vyučovala históriu, dejiny. As soon as we sit down, she says to me, a ako náhle sme si sadli, tak mi rozpráva. So Jerry, why are you a Christian? Hovorí, tak Jerry, prečo si kresťan? I thought she was asking because she wanted to know. Ja som myslel, že sa pýta, lebo chce vedieť. Somebody else said no, they thought she was asking because she wanted to make fun of me and make me the entertainment at the dinner that night. Potom mi niekto neskôr vysvetlil, že ona to tak povedala preto, lebo si chcela urobiť zo mňa srandu a urobiť zábavu okolo mňa celý ten večer. My doctorate is in philosophy of religion. The degree was on C.S. Lewis. A ten môj doktorát vo filozofii a náboženstve bol na C.S. Lewisa. I've studied philosophy. Ja som študoval filozofiu. I've studied theology. Študoval som teológiu. It wasn't a clever argument that won me to faith. Nebol to nejaký šikovný argument, ktorý ma získal pre vieru. It was the longings. It was the longings that drove me. Boli to tie túžby, ktoré som mal, ktoré ma voviedli do tej viery. It was the concept of joy. Bol to koncept radosti. And especially the awareness of my brokenness. A obzvlášť to vedomie tej mojej rozbitosti. And so I answered this historian. A tak som tejto učiteľke dejepisu odpovedal takto. I became a Christian because I was aware that I longed to be loved unconditionally. Povedal som, že stal som sa kresťanom preto, lebo som si bol vedomý toho, že túžim byť milovaný bezpodmienečne. I had the longing in my heart, and as much as I appreciated human love, I couldn't find human love as strong as the love I was looking for. A mal som hlbokú túžbu v srdci po láske a videl som, že túto lásku, tento typ lásky neviem nájsť u ľudí, akokoľvek sa snažím. And I became a Christian because I was aware of deep brokenness in my life. A stal som sa kresťanom, lebo som si bol vedomý takej hlbokej zlomenosti, rozbitosti hlboko v mojom srdci. I even saw a discrepancy, a difference between my ideals and how I actually lived. A takisto som videl nezrovnalosti medzi mojimi ideálmi a tým, ako som naozaj žil. The very thing C.S. Lewis describes in the first 30 pages of Mere Christianity. To je tá istá vec, ktorú C.S. Lewis opisoval v prvých 30 stranách tej knihy Mere Christianity. So it was awareness of this brokenness that drove me to faith. A bolo to vedomie tejto zlomenosti, ktoré ma voviedlo do viery. And the discovery of God's love and forgiveness. A to objavenie Božej lásky a odpustenia. I think this woman was looking for more of a philosophical argument. Myslím, že táto žena hľadala alebo očakávala skôr taký nejaký filozofický argument. And so she was taken back by that explanation. A tak ju tak nejak zasiahlo toto vysvetlenie. She said, well, I can appreciate what you're saying. A hovorí, že no dobre, ja to oceňujem, to, čo rozprávaš. But that's just not my issue. Ale to sa ma vôbec netýka. I said, really? A hovorím, že naozaj? I said, I think I know what you're saying. Hovoríme, že asi viem, čo myslíte. I became a Christian when I was in university.
Ja som sa stal kresťanom, keď som bol na univerzite. I didn't become perfect overnight. Nestal som sa dokonalým cez noc. That took 2 or 3 weeks before that happened. To trvalo ešte 2-3 týždne. The whole faculty burst out in laughter. A celá fakulta tam sa začala smiať. Vybuchla do smiechu. Loud, gut-wrenching laughter. Začali sa úplne z brucha smiať tam nahlas. Finally the laughter calmed down. Napokon sa to tam upokojilo celé. And I looked at this woman who had been laughing. She was laughing A too. tak som sa pozeral na tú ženu, ktorá sa takisto smiala. I said, your laughter just betrayed you. A hovoríme, že ten váš smiech vás práve zradil. She said, what do you mean? Hovorím, že čo ty myslíte? I said, well, you and I just met. A hovoríme, že my sme sa práve stretli. So you couldn't know the specifics in my life that made that statement nonsense. A vy ste nemohli poznať špecifika môjho života, ktoré toto moje tvrdenie vlastne spravilo nezmyselným. But you laughed understanding the nonsensical nature of that statement. Ale vy ste sa smiala, pretože ste pochopila, že to moje tvrdenie bolo nezmyselné. Either your read of history or your read of your own heart shows you nobody has it together. Pretože buď z dejín alebo z vlastného srdca viete, že nikto nevie tak žiť, ako som rozprával. She said, you got me. A ona mi hovorí, dostali ste ma. I said I wasn't out to get anybody. A hovoríme, že ja som nikoho nechcel dostať. I said, but if you know these incongruities in your own life, what helps you get by? Ale hovoríme, že ak poznáte tieto nezrovnalosti vo vlastnom živote, tak čo vám pomôže vlastne ísť ďalej? How do you face life each day? A ako vy čelíte každodenne životu? She said, I have faith in humanity. Hovoríme, že ja verím v ľudstvo. Now this is a woman who just told me she doesn't have any need, and now she tells me she's a devotee of the faith of humanity. Pred chvíľkou tam to žena mi rozprávala, že nemá žiadne potreby, ale teraz mi hovorí, že je oddanou veriacou v ľudstvo. I said, let me ask you about this faith in humanity. Tak ja hovorím, no tak dovolte, aby som sa vás pýtal na túto vieru v ľudstvo. I said, have you ever been wounded by another human being before? Hovoríme, boli ste niekedy v živote zranená iným človekom? She said, of course. Hovorí mi, no jasné. I said, but have you ever wounded another human being before? A hovoríme, no a vy ste niekedy niekoho zranila? She said, I suppose so. A hovorí mi, predpokladám, že áno. She was a little softer on herself. Aj na seba bola trošku jemnejšia. I said, then how does this faith in humanity work in a world where we have both been wounded and we've managed to wound other people? A pýtam sa aj, že ako teda táto viera v ľudstvo funguje vo svete, kde buď nás ľudia zranili, alebo my zraňujeme ľudí. The man who taught French there, sitting next to her, says, how does it work for Christianity? A učiteľ, ktorý učil francúzštinu a sedel tam, tak hovorí, že no a ako to funguje vlastne pre kresťanov? And we started talking then about these deep longings that C.S. Lewis wrote about and the quest to find the proper object. A tak sme začali hovoriť o týchto hlbokých túžbách, o ktorých rozprával C.S. Lewis, a o tej výprave za tým správnym cieľom. Lewis became aware of these longings in his life when he was a child. A C.S. Lewis zažíval, alebo si bol vedomý týchto túžob ešte, keď bol dieťa. He had many intellectual questions he needed answered. A mal veľa intelektuálnych otázok, ktoré potreboval zodpovedať. But he was constantly driven by the concept of joy and the longing. Alebo neustále hnaný konceptom túžby a radosti. What did it all mean? Čo to všetko znamenalo? In one of his books he writes this. V jednej z jeho kníh píše toto. If I discover in my heart a longing that nothing in this earth can satisfy, hovorí, že ak vo svojom srdci objavím túžbu, ktorú nič na tejto zemi nedokáže naplniť, that doesn't mean the earth is false. Neznamená to, že táto zem je nepravá. Maybe the earth was made to awaken longing, and the longing is for something greater than the earth. Možno, že táto zem bola stvorená preto, aby prebudila nejakú túžbu, a tá túžba má smerovať k niečomu väčšiemu, ako je táto zem. Lewis went through something he called the dialect of desire. A Lewis prechádzal niečím, čo nazval dialektom túžby. He tethered the longing to something that awakened it, thinking this would also satisfy it. Dal svoju túžbu niečomu, čo ju prebudilo s pocitom, že toto ju naplní. It didn't satisfy, and in disappointment he untethered and tethered to something else. A keď to potom sklamalo, tak zobral tú svoju túžbu a dal ju niečomu inému. And then
he found that this thing didn't satisfy, he untethered and tethered to something else. A keď videl, že táto vec to neupokojuje, tak sa odpojil od tej veci a napojil sa na inú vec. This process went on and on. A tento proces išiel neustále. He became somewhat frustrated. A až jedného dňa bol frustrovaný. In one of his essays, he writes about what he calls the awakening of enchantment. Enchantment, to be in wonder about things. Aha. Takže v jednej z jeho esejí hovorí o prebudení takej... Enchantment would be the word. Yes. I don't know what it would be similar to. To be enchanted. Byť očarený, alebo prepadnúť úžasu. Okay. We found out something. Okay. So he said that this enchantment is often awakened in literature. Že tento taký ten úžas alebo údiv je častokrát awakened by literature. Prebudený literatúrou. He said there could be 4 phases. A hovorí, že môžu byť také 4 štádia. Number 1, to live unenchanted. Môže byť číslo 1 je, že žijeme neočarení. We've had no sense of wonder and awe. Vôbec nepociťujeme nejaké pocity úžasu a obdivu. The next phase is to become enchanted. Druhé štádium je, že sme očarení. And we think the very thing that awakened desire is the thing we want. Máme pocit, že tá vec, ktorá prebudila tie túžby, je tou vecou, ktorú chceme. When it disappoints us, we become disenchanted. A keď nás to sklame, tak to tretie štádium je, že sme odčarení, no? Opačne, očarované. Odpojíme od tej schopnosti byť očarený, že chceme byť oslobodení, lebo nás to sklamalo. Takže sa odpájame od toho. And then we go through these chanted, unenchanted, disenchanted, enchanted and so on. A potom pokračujeme to, že očarený. Finally we come to the place where we find the real object of our desire. Až napokon dorazíme do toho bodu, kedy objavíme ten opravdový objekt našej túžby. The heaven longing for place. Takže tá nebeská túžba po nejakom mieste. The God longing for relationship. A tá Božia túžba po vzťahu. And the place where our brokenness can be healed. A to miesto, kde tá naša zlomenosť môže byť vyliečená. When Lewis wrote about joy, keď Lewis písal o radosti, this encapsulates what he was writing about. Tak toto zahŕňa to, o čom písal. Does that answer your question? Odpovedá to na tvoju otázku? Ja mám ešte jednu otázku. A potom si dáme prestávku a potom budete mať možnosť klásť otázky a počas tej prestávky dobre vyvetráme, aby náš mozog mohol fungovať. Was this helpful? Pomohlo to niečo? Určite. Yeah, for sure. Určite áno, ale ty si nahodil také témy, ktoré teraz potrebujeme spracovať a vrátiť sa k ním a vrácať sa k ním opakovane. A ja mám dve také otázky, ktorými ešte ten obraz radosti, ktorú si Lewis a ktorú si nám sprostredkoval, ešte nám ju nejakým spôsobom mantinelmi môže vymeziť. So those two questions should help us to reframe again the picture of joy. Aký je vzťah medzi šťastím a radosťou? Lebo ľudia dnes majú takú predstavu, že až budem šťastný a šťastná, tak budem aj radostná. So what's the relationship between joy and happiness? Because people think if they ought to be truly joyful, they have to be happy. Respektíve z toho potom vyplýva, keď zažívam nešťastie, zahynie mi dieťa, prídem o zamestnanie, udejú sa vonkajšie faktory, ktoré sú veľmi nepríjemné, ktoré sú bolestivé. Môže taký človek prežívať radosť? Nie je to akože nejaký masochizmus? Alebo nejaká patológia, že človek prežíva radosť uprostred ťažkých vecí? Lebo tá súčasná konzumná spoločnosť to tak nevníma. To je prvá. Yes. Preveríme ho. Prvá séria. I think we could answer these things many ways. Yeah.
Ja myslím, že na toto sa dá odpovedať rôznymi spôsobmi. But if we were going to stick close to Lewis, which is what I would like to do. Ale ak sa mám držať teda Lewisa, čo by som rád. He would see happiness as more circumstantial. On by tú radosť alebo šťastie, takto šťastie vnímal skôr ako otázkou okolností. Joy would be something more substantive. Takže tá radosť, tá hlboká radosť by bola niečo o mnoho podstatnejšie. Now, even Aristotle describes happiness differently in the Nicomachean Ethics. Takže ten Aristoteles rovnako popisuje to šťastie ako niečo iné. For him the happy life was the highest ideal. Pre Aristotela ten šťastný život bol najvyšší ideál. But it was not a happiness rooted in circumstance. Ale to nebola radosť zakorenená v okolnostiach. He said you can't judge if a person is happy by early parts of their life. You have to judge over the long period of life. A on hovoril, že to, či je nejaká osoba šťastná, nemôžete súdiť na základe nejakého raného štádia života tej osoby, ale až na základe dlhej etapy života. If you saw a World Cup match, you wouldn't judge whether it was a good game after 5 minutes of play. Takže keď pozeráte nejaký svetový šampionát, tak kvalitu tej hry neposudzujete na základe prvých 5 minút. You have to look at it over the grand scheme, the grand haul of this game. Takže tú kvalitu tej hry ohodnotíte na základe toho dlhého procesu tej hry. If one team just annihilates the other team, that's not a good game. Ak jeden tým jednoducho zmasakruje ten druhý tým, tak to není dobrá hra. It's a good game when both teams fight hard and play well and one team finally prevails. Tá hra je dobrá vtedy, keď obidva týmy hrajú dobre a dobre zápasia a nakoniec jeden z nich vyhrá. For Aristotle, the happy life was when all of one's basic needs were met. Aristotle, pre neho bola ten šťastný život bol vtedy, keď všetky tie naše základné potreby boli naplnené. My needs are determined by my nature. A tie moje potreby sú určené mojou povahou. So I have biological needs. Takže mám nejaké biologické potreby. Food, shelter, clothing, warmth. Potrebujem teplo, oblečenie, jedlo, prístrešok. I have psychological needs of living a life of well-being. Mám psychologické potreby, potrebujem žiť dobrý život. Psychological balance and order in my soul. Moja duša musí byť vyvážená a musí byť usporiadaná. I have sociological beings to live in good relationships with family and friends. Mám spoločenské potreby, potrebujem byť v dobrých vzťahoch s rodinou, s priateľmi. Political needs to live in a culture that's at peace. Mám politické potreby, žiť v kultúre, ktorá je v miery. And these sorts of happinesses are guided by virtue. No a tieto typy šťastia sú riadené cnosťou. I have maybe the need for sleep, but if I sleep too much, I'm lazy. Takže napríklad mám potrebu spať, ale keď spím príliš veľa, tak sa stávam lenivým. I will not work hard to gain money so that I could pay for my bills and keep a roof over my head. A potom nebudem dostatočne tvrdo pracovať na to, aby som platil účty a mal strechu nad hlavou. I may love my children. Môžem milovať svoje deti, but if I love one over all the others, I have not created psychological and sociological health in my family. Ale keď jedno milujem nad všetky ostatné, tak som vo svojej rodine nevytvoril sociologické a psychologicky zdravé prostredie. I need food, but if I eat too much, I will get obese and that's not healthy. Takže potrebujem jedlo, ale keď sa prejedám, tak sa stanem obezným a to nie je zdravé. So I need to cultivate virtue. Takže musím kultivovať tú cnosť. Courage. Odvahu. Temperance. Temperance. Okay. Sebaovládanie to je. Justice. Spravodlivosť. Which says my moral development is also linked to my responsibility to others. Ktorá hovorí, že ten môj morálny rozvoj je prepojený so zodpovednosťou voči ostatným. And wisdom. A múdrosť. Lewis also writes about these things in Mere Christianity. A Lewis o tomto píše aj vo svojom diele Mere Christianity. And in The Abolition of Man, his book on educational philosophy. Aj Abolition of Man, čo je kniha o filozofii vzdelávania. So Lewis isn't looking at happiness necessarily as circumstantially happy. Takže Lewis sa na to šťastie nepozerá teda ako niečo, čo je ovplyvnené okolnostiami. But he would distinguish also joy from happiness and that sometimes happiness can be reduced to circumstance.
A on rozlišuje ako tú radosť a šťastie, ako niekedy to šťastie môže byť zredukované na tú okolnosť. But joy is something that's always more deeply seated. Ale radosť naproti tomu je niečo, čo je oveľa hlbšie zasadené v nás. It can transcend even tragedy. Dokonca to môže presahovať aj tragédiu. And it keeps me looking for the ultimate object of fulfillment, which he believes was God. A núti ma to neustále hľadať ten konečný objekt môjho naplnenia, o ktorom on veril, že tým je Boh. Is this okay? Stačí? Ďakujem veľmi pekne. A pred prestávkou len taká ľahká otázočka. Ťažšie prídu potom po prestávke. Pred nejakými 2-3 rokmi v jednom zabudnutom antikvariáte v jednej knihe od C.S. Lewisa sa našiel originál listu. 3 years ago in some antique store there was found some letter in one of the C.S. Lewis's books. Ktorý C.S. Lewis písal jednej žene. It was written by him to some lady. Ten list bol vydražený za nejakých 1600 alebo 1700 libier. A práve v tom liste bol často jeho také výpovede srdca práve k téme radosti. Môže to nejako okomentovať, že prečo boli tak veci akože z toho že wow, našiel sa list a tam je niečo, čo nebolo v tých knihách. Čo bolo v tom liste také, že to vyvolalo také pozdvíženie? I'm not sure I know exactly which letter you're speaking of. Nie som si úplne istý, či viem, o ktorom liste hovoríš. There have been so many letters like this discovered in Lewis's writings. Pretože takýchto listov bolo mnoho, ktoré objavili. Lewis answered every letter he ever got. Lewis odpovedal na každý jeden list, ktorý kedy dostal. If people read his books and they were moved by them, že keď ľudia čítali jeho knihy a sa ich dotkli tie knihy, he felt almost a pastoral obligation to write the people back. On pocitoval dokonca až takú pastoračnú povinnosť odpísať tým ľuďom. Sometimes during the Christmas season he might write 1,000 letters. Niekedy sa stalo, že v období sviatkov vianočných napísal aj 1000 listov. He was not happy about the burden of it, but he felt the responsibility of it. Nebol z toho úplne šťastný, že takto musí písať, ale pocitoval to obrovské bremeno a zodpovednosť, že by mal. He once said, there are no ordinary people. Raz povedal, že nie sú obyčajní ľudia. You have never met a mere mortal. A že nikdy ste nestretli niekoho, kto je obyčajný smrteľník. Everybody matters. Na každom záleží. And Lewis lived his life as if that was so. A Lewis žil svoj život tak, ako by to bola pravda. He was very generous with his time. Bol veľmi štedrý, čo sa týka jeho času. He was also generous with his money. Takisto bol štedrý, čo sa týka jeho peňazí. He gave away 4/5 of his income. Rozdával 4/5 svojho príjmu. He gave away all the money that he made on any Christian books he wrote. Rozdal všetky peniaze, ktoré kedy zarobil na kresťanských knihách, ktoré napísal. He set up a trust and helped people. A založil nejaké fondy, aby pomáhal ľuďom. If you've ever read the Narnian books, ak ste kedykoľvek čítali tie knihy o Narnii, The Lion, the Witch and the Wardrobe has children being taken out of London to the country so they wouldn't be where London was being bombed. Sa tam píše o takých deťoch, ktoré boli zobrané z Londýna počas bombardovania, aby nezažívali to bombardovanie. All these children end up at this professor's house. A všetky tie deti skončili v dome takého profesora. They end up going through a wardrobe to Narnia. A prešli cez takú skriňu do Narnie. Lewis actually took in children during the war in his home. A Lewis v podstate počas vojny schovával deti vo svojom dome. Every child that stayed with him, if that child went on to college, he paid for their entire college education. Každé dieťa, ktoré u neho zostalo, ak potom neskôr išlo na vysokú školu, tak mu zaplatil kompletne toto vzdelanie. One time he was crossing the street with one of his friends in Oxford. Raz v Oxforde išiel cez ulicu s jedným z jeho priateľov. A panhandler or a beggar came up to him and asked him for money. A nejaký žobrák prišiel za ním a pýtal si peniaze. Lewis reached into his pocket and gave that person all the money in his pocket. A Lewis
si tak načrel do vrecka a všetky peniaze, čo v ňom našiel, tak to tomu žobrákovi dal. When the man went away, Lewis's friend said, "You shouldn't have done that." A keď ten žobrák odišiel, tak ten Lewisov priateľ hovorí, že to si nemal robiť. That man will just go drink it. Hovorí, že ten chlapík to práve ide prepiť. Lewis said yes. A Lewis hovorí, že áno. But if I kept it, I would just drink it. Ale keby som si to nechal, tak ja to prepijem. So I don't know about this particular letter, but it is true of so much of his life. Takže neviem o konkrétne tomto liste, ale je to pravda o tak veľkej časti jeho života. I think because he had found his satisfaction when he found the object of his longing. A myslím si, že je to tým, že sa našiel svoje uspokojenie vtedy, keď objavil ten objekt svojej túžby. He broke free of the habit of using people. Sa oslobodil od takej zvyku používať ľudí. Instead, he lived his life in a way to serve people. A namiesto toho žil svoj život tak, aby ľuďom slúžil. His friend said, "You're writing too many letters. You could be writing more books instead." A priatelia mu hovorili, že píšeš príliš mnoho listov, radšej by si mohol písať knihy. But his letters were also thoughtful. Ale takisto jeho listy boli veľmi premyslené. People mattered. Na ľuďoch záležalo. When he wrote letters to people, they saved them. Dokonca keď písal ľuďom, tak ich zachránili. There are now 8 volumes of collected letters of C.S. Lewis. Oni akože tie listy zachovali a teraz je 8 zväzkov alebo tak vydania týchto listov, ktoré C.S. Lewis napísal. There are the major works, 3 volumes of major letters. A potom sú 3 také zväzky alebo vydania tých jeho hlavných veľkých listov. But there's one collection of letters called Letters to an American Lady. A potom je zbierka listov, ktoré sa volá že listy americkej dáme. A lady in America wrote him. Nejaká dáma z Ameriky mu napísala. He wrote her back. On jej odpísal. She wrote him back again. Ona mu znova odpísala. They carried on correspondence 13 years. He never met the woman. 13 rokov si dopisoval so ženou, ktorú nikdy nestretol. There was a Catholic priest in Italy. V Taliansku bol katolícky kňaz. He had read some of Lewis's books in translation in Italian. A čítal taliansky preklad niektorých tých Lewisových kníh. The Catholic priest didn't know English. Ten katolícky kňaz nevedel anglicky. But he felt if Lewis was an Oxford academic, he must know Latin. Ale mal pocit, že ak je on ten Lewis oxfordský nejaký akademik, tak bude vedieť latinsky. So he wrote to Lewis in Latin. Tak písal Lewisovi v latinčine. Lewis wrote him back in Latin. A Lewis mu odpísal v latinčine. The priest wrote back in Latin. A kňaz mu odpísal v Lewis wrote latinčine. back in Latin. A znova Lewis v latinčine. There were 16 years of correspondence between Lewis and this priest. Takže títo dvaja si dopisovali 16 rokov. Children would write to him. Deti mu písali. Sometimes they would send him papers they were writing in school and asked him to comment on them. Niekedy mu písali svoje projekty do školy, teda posielali svoje projekty do školy a prosili ho, aby ich nejak ohodnotil, okomentoval. I hardly have time to grade the papers my students write. Ja mám akože čo robiť, aby som vôbec ohodnotil tie práce mojich študentov. Let alone look at the papers some child writes. A nie to ešte ohodnotiť nejakú prácu nejakého dieťaťa. Lewis wrote back to everyone with encouraging words about how to write. A Lewis odpísal každému dieťaťu s takým aj povzbudením a takými radami, že ako môžu písať. Consequently, there's an entire volume of letters he wrote to children. A následne je teraz jeden zväzok vlastne listov, ktoré písal deťom. It's interesting. Zaujímavé. Ďakujeme veľmi pekne, vyhlasujem prestávku 10 minút, potom zazvoním, pripravte si otázky a je možnosť tu kúpiť knihy. Knihár prišiel so C.S. Lewisovými a ďalšími zaujímavými knihami. Je tam kniha od Mateja Hájeka, ktorý napísal svoju dizertačnú prácu a tu písal u Jerryho doma v jeho byte. Si zobral 2 mesiace voľna a písal tam tú knihu, takže nech sa páči, môžete využiť prípadne Jerryho a možno autogramovať to. Pre tých z vás, ktorí ste tu prvýkrát, tak ten formát teraz je taký, že je tu asistentka, ktorá má v ruke mikrofón. Budete sa hlásiť o slovo, ja vám ho pridelím, keďže moderujem túto debatu. A poprosím vás, aby ste aspoň meno povedali aj v rámci zákona o ochrane osobných údajov. Toto meno môžeme povedať, aby sme tu neboli anonymi, ale konkrétni ľudia.
pretože sa to nahráva a streamuje, tak aby aj poslucháči vedeli, že kto sa pýta, položte potom otázku, až keď mikrofón dostanete do ruky. Takže otváram teda diskusiu, kde vy môžete nielen klásť otázky na nášho hostia, ale môžete sami možno, že svoje porozumenie Lewisa, to, čo ste čítali, to, ako vy veci vnímate, alebo vôbec v tejto téme radosti a problematiky, nech sa páči. Ja občas tak zvíniem hlavu, aby som videl, že... A ja dám teda rozbehovú otázku, ako to zvyčajne na Slovensku býva, že my sme veľmi rýchli do otázok. He's going to ask. Yeah. Wait 1 second. Tibor is a very brilliant man. Toto neprekladaj. Že Tibor je veľmi bystrý muž. He has 2 earned doctorates. Má 2 doktoráty. To už vôbec neprekladaj. In America, we talk about a doctor as being a doc. A keď niekto doktor, v Amerike hovoríme mu, že je doc. 2 would mean there is a pair. A keď poviete, že je 2, tak poviete, že je to pár, ako pair. So we call a person like Tibor a paradox. Takže niekto ako Tibor je paradox. Dobre, thank you very much. Let's come to questions. Spomínal si v tej svojej nádhernej, veľmi obsiahlej a pekne usporiadanej prednáške to, že vlastne ľudská túžba po niečom dokonalom je vlastne túžba po nebi. So mentioned that the human desire for something perfect is actually desire for heaven. The desire for heaven, yes. A znamená to, že teda neba sa môže dotknúť každý človek, nielen kresťan? Môže sa neba dotknúť, ale môže sa neba dotknúť ateista, alebo budhista, hinduista. Proste ako to je? Pretože my skôr máme takú predstavu, že o nebi hovoria kresťania, a tí, ktorí tomu veria, tak s týmto termínom pracujú. Ale my ostatní, ktorí tomu neveríme, tak o nebi nebudeme hovoriť. C.S. Lewis ovšem toto formuluje takým univerzálnym spôsobom. Ako to je? Ako to vidíš? What's your view? So let me see if I can answer this. Dr. Tibor. Takže doktor Tibor, dovol, aby som ti to nejak zodpovedal. Lewis believed that these longings were universal. Že Lewis veril, že tieto túžby boli univerzálne. They could be awakened by different experiences. Mohli byť prebudené rôznymi zážitkami. He wrote in his autobiography Surprised by Joy, which is for sale over on the table there. Vo svojej autobiografii Zaskočený radosťou, ktorá sa tam predáva, písal toto. That when he was a boy, he never saw a beautiful building and didn't even think a building could be beautiful. Keď bol malý chlapec, tak nikdy nebolo tak, že by videl nádhernú budovu a nepomyslel si, že môže byť budova nádherná. One time I was giving lectures in Belfast, Ireland, the town where he grew up. Raz, keď som prednášal v Belfaste v Írsku, kde on vyrastal, the people who arranged the lectures knew the woman who owned his boyhood home. Tak tí ľudia, ktorí zorganizovali tú prednášku, tak poznali ženu, ktorá vlastní ten jeho dom, v ktorom vyrastal. She invited me to come and wander around and look at every little bit of the home. Takže mi dovolila vojsť dnu a prechádzať sa tým domom a skúmať každú jeho maličkú časť. For 2.5 hours I looked around. Že 2,5 hodiny som sa prechádzal. I could see out the windows what he saw in different places. A z okien som pozeral to, čo on pozeral. When he was a boy, from his bedroom window, he could watch them build the Titanic. Keď bol malý chlapec, tak z okna svojej izby mohol vidieť, ako stavajú Titanic. The home was very beautiful. Ten jeho dom bol mimoriadne krásny. It was architecturally very pleasing. His father had built the home. A aj architektonicky bol veľmi utešený ten dom. Jeho otec ho postaval. And I remembered this passage from Surprised by Joy.
A z tejto knihy, zaskočený radosťou, si pamätám túto časť. What did he mean? Čo ty myslel? And every one of us, I think, is surrounded by beauty. Myslím si, že každý z nás je obklopený nádherou. Remarkable things that call us to awaken to the beauty in our world. Pozoruhodné veci, ktoré nás preberajú k tejto nádhere okolo nás. But Lewis said he never really saw real beauty till his older brother Warren brought into the nursery where he lived a toy garden on a cookie tin. Toy? Toy. It was a little toy garden. Okay. Toy. What children play with toys. Okay, toy. So he made a toy garden on a cookie tin. Takže, ale hovoril, že neobjavil ešte nádheru, až kým jeho starší brat Warren nepriniesol na nejakom tanieri takú hračkarskú záhradu. He said, what all of the real gardens in the world failed to do to me. A povedal, že to, čo všetky ostatné záhrady na svete zlyhali, aby vo mne vypôsobili, that toy garden did. Tak tá hračkarská záhrada, tá to dokázala. So the awakening of a longing for beauty was in some senses unique to his experience. Takže to prebudenie túžby po nádhere bola unikátna pre ňo v tomto zmysle. All of us may have the awakening moment. Každý z nás môže mať taký moment prebudenia. But it may not be the same experience that awakens us. Ale nemusí to byť ten istý zážitok, ktorý nás prebudí. So we go then back to does everybody have this experience? I think so. Potom spätne tá otázka môže stáť, že má teda každý z nás takú skúsenosť a ja si myslím, že áno. But does everybody work hard to try to understand what that longing is directed towards? Ale otázka stojí, že či každý tvrdo pracuje na to, aby pochopil, že k čomu vedie táto túžba. Sometimes not. Tak si myslím, že niekedy áno a niekedy nie. Go back to relational longing like Beatrice. Poďme späť k tomu tej vzťahovej túžbe, ako pri Beatrice. Let's say a man sees a woman and he's attracted to her. Povedzme, že muž vidí ženu a je k nej priťahovaný. Or a woman sees a man and she's attracted to him. Alebo žena vidí muža a on ju priťahuje. They may enter into that relationship in a very inappropriate way. Môžu do toho vzťahu vojsť veľmi nevhodným spôsobom. They may use one another. Môžu toho druhého využívať. They may take advantage of one another. Používať. The moment of awakening has occurred with both, but they've gone about understanding that awakening inappropriately. Takže ten moment prebudenia nastal u obidvoch, ale nesprávne mu porozumeli. They may destroy then this awakening moment. Takže v podstate môžu znehodnotiť tento moment prebudenia. They may read a book. Môžu čítať knihu. It may awaken in them a sense of longing. Môže v nich prebudiť istý zmysel túžby. But they may never go back to this book. Ale možno, že sa k tej knihe už nikdy nevrátia. Lewis said it was the mark of a literary person that a literary person reads books more than once. Hovoril Lewis, že toto je taký znak niekoho, kto je naozaj v literatúre, že číta tie kúsky viac ako jedenkrát. Don't treat yourself badly if you only read some books once. Teraz nebuďte na seba prísni, pokiaľ čítate niektoré knihy iba raz. You could come to Wheaton College. We have C.S. Lewis's library there. Môžete prísť do Wheaton College, my tam máme knižnicu C.S. Lewisa. We have the wardrobe he played in when he was a boy. Máme tam tú skriňu, v ktorej sa hrával, keď bol chlapec. We have the desk Tolkien wrote The Lord of the Rings on. Máme stôl, na ktorom Tolkien písal Pána prsteňov. I can take you downstairs to Lewis's library. Môžem vás zobrať dolu schodmi do knižnice C.S. Lewisa. I can pull off the shelf his copy of Lord Byron's Don Juan. A môžem vám vybrať jednu kópiu knihy Don Juan. I can turn to the last page. A vám môžem otvoriť jej poslednú stranu. I can show you in Lewis's hands the date when he finished that book. Môžem vám ukázať Lewisovou rukou napísaný dátum, kedy tú knihu dočítal. And right below it he wrote the words never again. A pod tým je slovami napísané, že už nikdy viac. So Lewis felt that book was not worth reading more than once. Že Lewis si o tejto knihe myslel, že nie je hodná toho, aby ju čítal viac ako jedenkrát. But the literary are people who will go back to some books over and over again.
Ale literáti sú tí, ktorí sa vracajú k niektorým knihám viac ako jedenkrát. Every time they read it, they'll see something new in it and something deeper and richer. A vždy, keď sa k tej knihe vrátia, tak tam vidia niečo nové a možno hlbšie a bohatšie. This is a person working to understand these longings. To je osoba, ktorá pracuje na tom, aby porozumela týmto túžbám. Some people have the longings and then they become dismissive. Niektorí ľudia majú túžby a potom to iba tak nechajú rozplynúť. I think the grace of God is exhibited to everybody, but not everybody follows the grace. Napríklad si myslím, že tá milosť Boha je ukazovaná všetkým, ale nie každý ju nasleduje. Lewis talked about the fairy story he thought was the greatest fairy story ever written. Lewis hovoril o takej rozprávke, o ktorej veril, že bola najlepšou rozprávkou kedy napísanou. It was a fairy story written by George MacDonald. Je to rozprávka napísaná Georgeom MacDonaldom. And it was about a boy who spoke to a neighbor lady. A je to o chlapcovi, ktorý sa rozprával so susedou. And she said, in the fairyland that was just beyond in the woods by his house. A ona hovorí, že v rozprávkovej krajine, ktorá je hneď za lesom pri dome, there would be a time when a rainbow would come down. Hovorí, že je čas, alebo nastane chvíľa, kedy zíde dúha na zem. If you could dig where the rainbow was, you would find a golden key. A hovoril, že ak budeš kopať v tom bode, kde tá dúha sa dotýka zeme, tak nájdeš zlatý kľúč. The boy said, what does the golden key unlock? Chlapec sa pýta, že čo odomýka tento zlatý kľúč? The woman didn't tell him. A tá žena mu neodpovedala. One day he was in the garden, in the woods, and he saw a rainbow. A jedného dňa bol teda v tom lese a videl dúhu. He went and dug. A začal kopať. He found the golden key. Našiel zlatý kľúč. He goes back to the woman and said, I found the golden key. What does it unlock? A ide späť za tou ženou a hovorí, že našiel som zlatý kľúč, tak čo odomýka? She said, you must find out. A ona mu hovorí, že na to musíš prísť. The whole book is the quest of this young boy who's later joined by a young girl as they seek to find the lock that the golden key will turn. A celá táto kniha je vlastne výpravou tohto mladého chlapca, ktorému sa pridá potom mladá žena a spoločne hľadajú, že čo je tá vec, ktorú tento kľúč odomýka. I think everybody receives golden keys throughout their life. Ja si myslím, že každý z nás obdrží v priebehu života nejaké zlaté kľúče. Not every person quests to find the lock. Ale nie každý človek robí výpravu za tým, aby zistil, že kde je ten zámok. G.K. Chesterton once wrote this. G.K. Chesterton raz napísal toto. The world will never starve for want of wonders. Svet nikdy nebude trpieť pocitom hladu v zmysle túžby po zázrakoch alebo divoch. There are wonders everywhere. Divy a zázraky sú všade. The world will only starve for want of wonder. Ale jediné, čo môže chýbať na svete, je taká potreba diviť sa alebo žasnúť, mať záujem. Ja mám pocit, že napriek tomu, že Narnia bola preložená, sfilmovaná, C.S. Lewisové knihy sa prekladajú, nie som si taký istý, či im dobre rozumieme, pretože You don't think you understand the story? Vysvetlím. You have 2 doctorates. Vysvetlím. Že pri mladých ľuďoch a pri študentoch mám pocit, že zostávajú v tej narácii len v tom napätí zla, bojov a tých konfliktov, že nám chýba predporozumenie alebo porozumenie toho hlbšieho mytického zamerania, ktoré tam Lewis vypovedá, práve napríklad proste chýba nám schopnosť filozofickej reflexie tých skutočností, že ideme okolo zeleného stromu, ale my ho neregistrujeme, lebo sa ponáhľame, lebo sme prepracovaní. My vidíme krásu, ale ju nevidíme. Pozeráme sa na ňu, ale ju nevnímame.
sme ňou obklopení, ale zostávame voči nej slepí. That's my point. A že či je to tak aj v Amerike, či máš ten pocit v tej chicagskej komunite alebo spoločnosti a prípadne či vy so mnou súhlasíte, že či som len ja naozaj tak veľmi kriticky nastavený alebo máte aj vy ten pocit, že sme uštvaní a kone a nemáme čas myslieť a vlastne žiť, lebo to, že človek robí, zarába a naje sa a ide spať, ešte neznamená, že žije svoj život. Že ten život, zdá sa, aj z toho, čo Jerry povedal, má ešte hlbší príbeh, keď viem, odkiaľ kam idem a teda nie som uviaznutý na tie circumstantial, teda tie vonkajšie okolnosti, ale to vnútorné prežívanie máme teda nezávisle v sebe, v svojom srdci, v svojom byti. A najskôr ví, že či to tiež tak vnímate, alebo ako to ty vidíš treba v tom americkom prostredí. Socrates said the unexamined life is not worth living. Sokrates povedal, že život, ktorý nevyhodnocujeme, nestojí za to, aby sme ho žili. If you are too busy to reflect about things in life, you are too busy. Ak ste príliš zaneprázdnení na to, aby ste reflektovali na veci v živote, tak ste príliš zaneprázdnení. If you don't examine your life and think about your attitudes and your behavior, však nehodnotíte svoj život a svoj postoj a správanie, you are probably doing harm to yourself and harm to the people around you. Pravdepodobne škodíte ako sebe, tak aj ľuďom okolo seba. It's okay to look at the Narnian books and just look at them on the surface. A je v poriadku sa pozrieť na tie knihy o Narnii a pozrieť ich iba tak po povrchu. But if you're so quick to dismiss these things, then I think you are missing out on opportunities to reflect more deeply. Ale pokiaľ to iba tak pustíte z ruky preč, tak potom si myslím, že prichádzate o príležitosť porozumieť niektorým veciam hlbšie. I don't think this is just true about the Narnian books. A nemyslím si, že toto je pravda iba o knihách o Narnii. I think it's true when we go and see some movies. Rovnako to platí aj o nejakých filmoch, ktoré pozeráme. Some films are just designed to entertain. Niektoré filmy majú iba ten účel, aby vás zabavili. You can enjoy them and laugh. Máte si ich vychutnať a zasmiať sa. That's okay. OK, to je v poriadku. But some films are deep. Ale niektoré filmy sú hlboké. They cause us to reflect deeply. A spôsobujú to, že reflektujeme ich do hĺbky. How many of you saw Forrest Gump? Koľko z vás ste videli Forresta Gumpa? How many of you saw La La Land? Alebo La La Land. So these two movies are very much antithetical. Tieto dva filmy sú v protiklade. They were both very good movies. Obidva sú veľmi dobré filmy. But Forrest Gump is about a very simple man. Ale Forrest Gump je o veľmi jednoduchom človekovi, mužovi. The things that people will sell their souls to try to achieve and get. O veciach, ktorým by ľudia zapredali dušu, aby ich dosiahli. Money. Peniaze. Fame. Sláva. A place in history. Miesto v dejinách. Awards for being a hero. Ocenenia za to, že sa stal hrdinom. All of these things. Všetky tieto veci. They fall in his lap. Všetky mu padnú do náruče. None of it means anything to him. Ale pre neho ani jedna z tých vecí nič neznamená. What means something to him? Čo znamená pre neho niečo? Relationships. Vzťahy. His mother. Jeho matka. Jenny. Baba. Babu. Lieutenant Dan. Poručík Dan. People mean something to him. Ľudia pre neho niečo znamenajú. The stuff that people will compromise relationships to get, he just gives away. Ale veci, pre ktoré niektorí ľudia obetujú svoje vzťahy, tak tých sa on vzdáva. Relationships matter. Ale vzťahy niečo znamenajú. Now go to La La Land. Teraz poďme k tomu La La Land. It's well performed. It was very good. Je to dobré, zahrané. But what do we learn from that movie? Ale čo sa naučíme z toho filmu? We use people to get what we want. Používame ľudí preto, aby sme dosiahli to, čo chceme. And when we get what we want, a keď dosiahneme to, čo chceme, the relationships may go. Tak môžeme tie vzťahy nechať tak. We may give a little nod at the end. Môžeme nakoniec akože tak pokývať. But the issue isn't did we enter into relationship with one another, but did we get what we wanted.
Ale problém je ten, že sme vošli do nejakých vzťahov a potom, keď sa rozídeme, keď dosiahneme to, čo sme chceli. Those two visions of life should cause us to think about things. A tieto dva rôzne pohľady na život by mali spôsobiť to, že budeme premýšľať nad vecami. But Lewis goes on further. Ale Lewis ide ešte ďalej. Because again he sees these longings are centered in a person. Lebo on hovorí, že všetky tieto túžby sú centralizované do jednej osoby. So in the Narnian books there is a character who is like a Christ figure. Takže v tých knihách o Nárnii je postava, ktorá pripomína Krista. He is the lion Aslan. Je to ten lev Aslan. The king of beasts. Král šeliem. The most spiritually sensitive person from our world to go into Narnia is Lucy. Tá najduchovnejšia citlivá osoba, ktorá ide z našho sveta do sveta Nárnie, je Lucia. She loves Aslan. Ktorá miluje Aslana. Not just because there's an issue of good and evil. Nielen preto, že je to otázkou dobrá a zlá, but because there's a personality. Ale preto, lebo je tam tá osobnosť. She loves to bury her face in his mane. Bury her face in the lion mane. Ona miluje to, keď môže svoju tvár ponoriť do tého hrivy. She loves the sweetness of the smell. A miluje tú sladkosť jeho vône. As she loves him, she loves the security of his strength. A miluje to také bezpečie jeho sily. She goes through several adventures. A prejde niekoľkými takými dobrodružstvami. At the end of one of the novels, she is told she can't come back to Narnia. Na konci jedného toho príbehu hovorí, že sa nemôže vrátiť späť do Nárnie. She just weeps. A plače. She says, it's not Narnia, Aslan. A hovorí, že to není o Nárnii, Aslan. It's you. Ale je to o tebe. How could we go on living without you? Ako my môžeme žiť vlastne bez teba? He says, oh dear heart, I live in your world too. A on hovorí, že srdiečko, však ja žijem aj vo vašom svete. Only there I go by a different name. Len tam používam iné meno. You have been brought here for a short time. A ty si sem bola privedená na nejaký krátky čas. That knowing me here for a short time, you might know me better in your world. Ale za ten krátky čas, čo si ma tu spoznala, snáď ti to pomôže, aby si ma lepšie poznala v svete, do ktorého sa vrátiš. So even there Lewis is saying, these books have not been written for you to read quickly and just get the very surface message between good and evil. A tak aj Lewis hovorí, že tieto knihy, ktoré nenapísal preto, aby sme tam iba na povrchu našli ten boj dobra a zla. There are depths in these books. Ale treba pri nich zastať, pri tých hlbinách tých kníh. Such depths that you can take them back to your own world and think more deeply about your own world. V tých hlbinách je niečo, čo môžeme objaviť a použiť do sveta, do ktorého sa my vrátime, do nášho vlastného. Ruka. Nech sa páči. Prvá, druhá. Takže moje meno je Mira a ja by som chcela vedieť, že ktorá knižka vás najviac zasiahla? Prečo? And why? And why? My favorite C.S. Lewis book Že moja najobľúbenejšia kniha od C.S. Lewisa is whichever one I'm reading at that moment. je práve tá, ktorú zrovna čítam. I've read all of his books many, many A times. všetky jeho knihy som čítal mnohokrát. I try to read as many of the books that he refers to as well. Dokonca som sa snažil prečítať čo najviac z tých kníh, na ktoré sa on odvoláva. It's all a wonderful adventure. A všetko je to úžasné dobrodružstvo. But this last year I gave lectures with Mark Neal Ale minulý rok som prednášal spolu s tým Markom, ktorého Tibor spomínal. at the Marion Wade Center at Wheaton College, this large collection of C.S. Lewis material. A v jednom centre na Wheaton College som prednášal o takej veľkej zbierke C.S. Lewisovho diela. And we have a large lecture hall there. A tam máme takú veľkú prednáškovú miestnosť. So we gave lectures called The Neglected C.S. Lewis. Dali sme sériu prednášku, ktorá sa volala popredný C.S. Lewis. And we gave lectures on the books that nobody reads. A sme prednášali o knihách, ktoré nikto nečíta. The books of his literary criticism. Knihy, ktoré dostali literárnu kritiku. And I think because I was immersed in those books this last year, they were very meaningful to me. Ale myslím si, že keďže som bol ponorený práve do týchto kníh posledný rok, tak
pre mňa veľa znamenali. I think some of his best thought is in these literary critical works. Ja si myslím, že jedný z jeho najlepších myšlenok sú práve v týchto dielach literárnej kritiky. How does he look at a literary text? Ako sa on pozerá na literárny text? How does he analyze it? Ako on analyzuje? How does he seek to squeeze that fruit to get the most nectar out of it he can? Ako to vlastne on robí, že toto ovocie stlačí a dostane z neho čo najviac šťavy? To learn that can help me squeeze life itself and get more nectar out of Že it. keď to sa naučím, tak mi to pomôže aj život nejak tak uchopiť a vytlačiť z neho čo najviac. Sometimes if I want to think deeply, I may read some of his Christian apologetic books and more philosophical type books. Niekedy, keď mám potrebu hlbšie premýšľať, tak čítam jeho kresťanskú apologetiku a filozofické knihy. Mere Christianity, Mere Christianity, miracles, Miracles, zázraky, the problem of pain. problém bolesti. But sometimes I need something from my heart to feed on. Ale niekedy potrebujem niečo, čím nakrmím svoje srdce. In those cases, I will read books like Reflections on the Psalms. A v takých prípadoch čítam nejaké knihy ako Reflexia nad žalmami. I may read letters to Malcolm, chiefly on prayer. Alebo tie listy Malcolmovi. It was the last book he wrote before he died. Že to je posledná kniha, ktorú napísal predtým, než zomrel. It is a book of deep devotion towards God. Je to kniha o hlbokom oddaní sa Bohu. I find that book very nourishing. Je pre mňa veľmi taká výživná táto kniha. Is that okay? Odpovedá to? Thank you for the question. Ďakujem za Ďakujeme otázku. pekne. Nech sa páči. Som Klára Sabová a vy ste povedali, že to nemusí byť len otázka, ale aj nejaký názor, súhlas, nesúhlas. A by som trošku k tomu, čo vy ste povedali o tej slepote na krásu, len taký svoj krátky zážitok, že robila som 30 rokov v jednej budove. Chodila som 30 rokov tou istou cestou do práce a v tom roku, keď som išla do dôchodku, na dvore tej budovy, nielen v tom roku, vždy bol jeden strom, ktorý nádherne v máji zakvitol. A ja som v tom roku, keď som šla do dôchodku, zostala stáť pod tým stromom a pozerala som na to ako na taký zázrak a som si hovorila, kade som chodila 30 rokov do práce. Wow. Tak, Wow. no a potom taká druhá vec, to je trošku iná tiež, ale bude to krátke. Stretla som jedného dobrého známeho, ktorý mi povedal, že pred pár dňami, že pri automobilovej nehode mu teda zabilo mu syna, zomrel syn. No a viete, ako na človeka pôsobí taká správa. Je to veľmi smutné a tak. A ja som ani nestačila nejak reagovať a on hovorí, ale predstavte si to šťastie. V nasledujúcom aute išiel kňaz a môj syn dostal viatikum. A tento človek, on bol tak spokojný, no, úplne bol v takej vďačnosti a prežíval toto obrovské nešťastie s radosťou a vďačnosťou. Neviem, ako vnímate tú tragédiu, ktorá sa stala, čo na Slovensku utlkli na smrť toho Filipínca. A mňa teda šokuje reakcia tej rodiny. Tá rodina veľmi v tichosti, aj tá mama v tichosti, v takej pokore nesie tú bolesť a je to určite aj kus diplomácie, ale aj kus zvláštnej múdrosti, že ona na médiá je schopná pritom ešte pri všetkom sa poďakovať tejto krajine za všetku pomoc, ktorú jej vláda preukazuje. A to je proste niekedy tá vnútorná sila ľudí, ktorí dokážu takýmto spôsobom reagovať. Pričom si nemyslím, že tá mama toho chlapca, že neprežíva bolesť. Len stojí nad tou bolesťou, tá bolesť ju nepohltila. A tá bolesť nedefinuje jej identitu, ale ona stále stojí nad tým. Proste nie je potopená, ale stále dvíha hlavu. Čo je obrovská sila, veľké umenie. Lewis said we must always adjust
our souls to reality. Lewis povedal, že svoje duše vždy musíme prispôsobiť realite. It's a just act to render to a thing its due. Že je spravodlivý skutok, kedy sa prispôsobíme tomu, čo sa práve udialo. We want to think well about the details in life. Chceme dobre premýšľať, alebo v dobrom premýšľať o tom, čo sa v živote udialo. We want as best we're able to live a morally appropriate life. Chceme podľa našich najlepších schopností žiť morálne správny život. If we fail, we should run to God for forgiveness. Keď zlyháme, mali by sme Boha žiadať o odpustenie. And we should run with very teachable hearts because we want to do better next time. A mali by sme utekať a ísť tým životom so srdciami, ktoré sú pripravené sa učiť, pretože chceme v tom druhom pokuse už byť lepší. But also we want to adjust our emotional life to the world as we really encounter it. Ale chceme aj ten náš emočný život prispôsobiť tomu životu, ktorý je reálny, ktorý reálne stretáme. And there are many things in life that are likely to make us sorrowful. A je mnoho vecí v živote, ktoré s veľkou pravdepodobnosťou nám ublížia. That's okay. A to je v poriadku. But if we're adjusting our lives to the sorrows that occur in a world where God still reigns, ale keď prispôsobíme naše bolesti svetu, v ktorom ešte stále vládne Boh, it should be sorrow that is not divorced from hope. Tak by sme mali zažívať bolesť, ktorá nie je rozvedená s nádejou. Zakedy sa... Áno, nech sa páči. This is Timo, right? Timotej Blahunka. Ja by som sa chcel opýtať, že Lewis bol predtým ateista a stal sa kresťanom. Pochopil som to tak, že ho veľmi k tomu priviedol Tolkien. A že čo bolo takým najsilnejším momentom, keďže obaja boli veľkí intelektuáli a dokázali si protiargumentovať, že čo tak skutočne priviedlo Lewisa k viere. Ďakujem. It wasn't a rational argument. Takže to, čo Lewisa zasiahlo, nebol nejaký racionálny argument. It was an imaginative argument. Bol to argument predstavivosti. The imagination is very important. A predstavivosť je veľmi dôležitá. We cannot think beyond our present understanding without some employment of the imagination. Nemôžeme rozmýšľať nad uchopovať to súčasné porozumenie, pokiaľ nezapojíme do toho aj nejaký typ druh predstavivosti. Even the scientists teach us this. To nás dokonca učí aj veda a vedci. The scientific method begins with a hypothesis. Pretože tá vedecká metóda začína hypotézou. I don't know. Ja neviem. But maybe it's like this. Ale možno, že je to takto. And so I set forth a hypothesis. A tak prichádzam s hypotézou. Now I will test the hypothesis. A teraz otestujem tú hypotézu. Sometimes the test is helpful. Niekedy test pomôže. And it proves a point. A dokáže, že to tak je. Sometimes it doesn't, and I must come up with a new hypothesis. A niekedy tú hypotézu vyvráti a musím prísť s novou hypotézou. If I've tested something and I come up with new knowledge, a keď som niečo otestoval a prídem s novým poznaním, how do I explain it to somebody else? Ako to vysvetlím niekomu ďalšiemu? The scientists will use models to explain things. Vedci a veda používa modely na to, aby vysvetlila veci. The models are not the thing itself, they're just a depiction, an imaginative depiction of that thing. Takisto model nie je to vecou samotnou, ale iba nejakým zachytením tej veci. Lewis was really smart. A Lewis bol veľmi bystrý. Tolkien was really smart. Tolkien bol takisto veľmi bystrý. They had a lot of these discussions and I think both had an effect on each other. A mali tieto svoje diskusie a určite sa navzájom ovplyvnili. But Lewis was intrigued by the sense of could he know God personally? Ale Lewis bol zaujatý takou myšlienkou, že či dokáže Boha poznať osobne. He had reasoned his way through the incongruities of atheism and materialism as a worldview. A on si prešiel tou svojou cestou, kde analyzoval tie nezrovnalosti ateizmu a materializmu ako svetonázorov. He had reasoned his way through agnosticism. Takisto premýšľal a prešiel tou cestou agnosticizmu. He became a theist. A stal sa teistom. But he says in the book Surprised by Joy over on the table there. Ale v tej knihe Zaskočený radosťou, ktorá je tam na stole, hovorí,
that as a theist he didn't think he could know God personally any more than Hamlet, the player in the play, could get to know Shakespeare, the author. Ale ako teista mal pocit, že Boha nemôže spoznať v osobnom zmysle o nič viac ako Hamlet môže v tej hre spoznať svojho autora Shakespearea. It was in this context that he had the discussion with Tolkien. A v tomto kontexte mal diskusiu a rozhovor s Tolkienom. Tolkien said, "You love the Norse mythologies." A hovorí Tolkien, že ty miluješ Norse mytológie. You love the Greek and the Roman A mythologies. miluješ grécke a rímske mytológie. You love the Irish mythologies. Miluješ írske mytológie. So often these are mythologies where the gods come down and interact with men and women. A častokrát sú to mytológie, kde božstva zídu a nejakým spôsobom interagujú s ľuďmi. Sometimes they're the gods making sacrifices of themselves for the betterment of men and V women. niektorých prípadoch tie božstva alebo tí bohovia sa obetujú v prospech ľudstva. Tolkien says if you like these stories, how come you don't accept that great story at the one place where it reports that it's true? A ak máš rád tieto príbehy, tak prečo potom nemáš rád to jedno miesto, o ktorom to sa tvrdí, že je pravdivé? It was after that conversation that Lewis became a Christian. A po tomto rozhovore sa Lewis stal kresťanom. As he wrote about it in his autobiography, he put it this way. Keď o tom písal v autobiografii, tak to takto sformuloval. I realized my analogy between Hamlet and Shakespeare was actually a good one. A som si uvedomil, že tá analogia medzi Hamletom a Shakespearom bola dobrou analogiou. Certainly Hamlet, the character, could never break out of the play to get to know the author. A povedal, že jasne, že Hamlet nikdy nemohol prekročiť ten svoj svet a spoznať autora. But Shakespeare, the author of the play, could have written himself into the play as the character Shakespeare. Ale Shakespeare mohol sám seba vpísať do tej hry ako postavu Shakespearea. And made the introduction between Hamlet and Shakespeare possible. A tým pánom by sa mohli spoznať Hamlet a Shakespeare. And Lewis said, I think that's what happened in the incarnation when God became a man. A Lewis hovorí, že myslím si, že toto sa stalo vo chvíli, kedy sa Boh stal človekom. So it was through story that Tolkien had probably the deepest impact on C.S. Lewis that night they had the late conversation. Možno, že práve cez takýto príbeh mal Tolkien najsilnejší dopad na C.S. Lewisa. It wasn't that they didn't talk about reasonable things, but that night this is what they talked about. Že ono to nebolo o tom, že by predtým nerozprávali o nejakých racionálnych argumentoch, ale ten večer hovorili o tomto. I can tell you some fun things about this if it's okay. Do we have time? Yeah, a few minutes. Takže ešte niečo vtipné môžem povedať. When my children were young, we didn't let them watch TV during the week. We felt they needed to do their homework and read books and so on. Takže keď naše deti boli malé, tak sme im cez týždeň nedovolili pozerať filmy, sme chceli, aby robili domáce úlohy alebo čítali knihy. But on the weekends they could watch TV and watch movies. Ale cez víkendy mohli pozerať filmy. Sometimes we would watch movies with them. Niekedy sme my s nimi pozerali. One time we watched Walt Disney's The Jungle Book. A raz sme s nimi pozerali od Walta Disneyho Kniha džungle. It's a movie made from Rudyard Kipling's novel or children's story, The Jungle Book. Je to urobené na základe Kiplingovho príbehu detskej knihy Kniha džungly. As Walt Disney told the story, Mowgli the boy gets separated from his parents. Ako Walt Disney rozpráva ten príbeh, tak Mowgli, ten chlapec, je oddelený od svojich rodičov. He's adopted by a bear named Baloo and a panther named Bagheera. A je adoptovaný medveďom Baloo a panterom Bagheerom. There's a tiger named Shere Khan who wants to kill the boy. Tam aj tiger, ktorý sa volá Shere Khan, ktorý chce zabiť toho chlapca. All the movie builds up to the big event when the tiger comes to attack. A celý film sa buduje až do tej chvíle, kedy ten tiger prichádza zabiť toho chlapca. Baloo throws his own body in harm's way to save the boy. A Baloo, ten medveď, hodí svoje telo do cesty tigrovi, aby neublížil chlapcovi. He saves the boy. A zachráni tým pádom chlapca. Lightning strikes the tiger. A blesk trafí tigra. He runs off, he's never heard from again. Utečie a už nikdy o ňom nepočujú. But as Bagheera the panther and the boy are walking away, they look back at the limp body of their friend they think is dead.
A ako ten panter s tým chlapcom odchádzajú z toho miesta a pozerajú na telo ich kamaráta, majú pocit, že je mŕtvý. And Gira says something very strange to the boy. A ten Gira vraví tomu chlapcovi niečo veľmi zvláštne. Greater love hath no man than this, that he would lay down his life for a friend. Že nie je väčšej lásky, ktorú by preukázal človek priateľovi, než položiť za neho jeho život. I saw that in the movie. To som videl vo filme. I thought that doesn't sound like Rudyard Kipling to me. Hovorím si, že to neznie ako Roger Kipling. I went and pulled my Kipling off the shelf, blew the dust off. Zobral som Kiplinga zo svojej poličky, sfúkol som prach. I couldn't find that anywhere. Nemohol som tam nájsť tento výrok. It's in John chapter 15 in the Bible. Ale v Biblii v Jánovi 15 tam to je. How did it get in the movie? Ako sa to dostalo do tohto filmu? Many, many years later, I was asked to come and give a lecture to all the Walt Disney artists. Niekoľko alebo mnoho rokov potom ma poprosili, aby som prednášal pre všetkých umelcov od Walta Disneyho. Once a month over lunch, they will have somebody come in and talk about story. A raz mesačne zavolajú niekoho, kto pri jedle, pri obede rozpráva nejaký príbeh. I was asked to come in and talk about Lewis and Tolkien's view of story. Teda hovoria o príbehu a ja som bol pozvaný, aby som hovoril o Tolkienovi a Lewisovi, ako oni vnímali príbeh. I was told it's not a place to talk about the gospel. A bolo mi povedané, že to nie je miesto, kde mám hovoriť evanjelium. If you have to refer to it because these artists valued that, that's okay. A povedali mi, že ak budem sa na to odvolávať, lebo si to vážili tí umelci, tak potom je to OK. But if our artists ask you any question about these things, you can answer the questions freely. Ale pokiaľ teda sa ťa tí umelci priamo spýtajú, tak môžeš úplne slobodne odpovedať. So I give the lecture. Tak som teda odprednášal. After the lecture, questions. Po prednáške boli otázky. First question, weren't Lewis and Tolkien's Christians? Could you tell us about that? Prvá otázka bola, boli Tolkien a Lewis kresťania? Mohli by ste nám o tom povedať? Wasn't it Tolkien that had an influence on Lewis? Could you tell us about that conversation? Nemal náhodou Tolkien vplyv na Lewisa? Mohli by ste nám niečo o tom povedať? Isn't Aslan in the Narnian books a Christ figure? Could you tell us about that? Nie Aslan v Narnii akože Kristus? Mohli by ste nám o tom niečo povedať? Are there any Christ figures in the Tolkien stories? Could you tell us about that? Sú nejaké podoby Krista v príbehu Tolkiena? Mohli by ste nám niečo o tom I was povedať? amazed. Every question for 45 minutes was along those lines. A bol som úžasnutý. Každá otázka v tých 45 minútach otázok bola na takýto spôsob. The meeting was over. Skončil stretnutie. The artists went back to work. Umelci šli späť pracovať. And about 20 artists came up to talk to me. Asi 20 umelcov sa zastavilo za mnou. I noticed they were the very artists who had been asking me the questions. A som si všimol, že to sú tí umelci, ktorí sa ma pýtali tie otázky. They said, "You're a Christian, aren't you?" Povedali, že vy ste kresťan však? I said, "Yes, I am." Are you? Hovoril som, že som. A vy? And they said, "Yes, of course. Why do you think we asked you these questions?" Hovoríme, že jasne, že sme. Čo myslíte, prečo sme sa pýtali tie otázky? They were trying to share some things with their friends. Chceli zdieľať nejaké veci s ich priateľmi. I said, "That's a bit sneaky." Hovorím, že no, to je také But finta. I have a question for you. Ale mám pre vás otázku. How did John 15 get in the Jungle Book? Pýtam sa, že ako sa do knihy džungly dostal Ján 15. And they said there's always been Christians at Disney artists. Hovorili, že vždy v Disneyho tom štúdiu boli nejakí kresťania. We've always been smuggling things in. Hovoria, že vždy sme tam niečo vpašovali z Biblie. But they said there are other people at Disney who are not Christians. Ale že sú aj iní ľudia v Disney, ktorí nie sú kresťania. And they've smuggled things in too. Ale oni tam vpašovali nejaké veci. Okay. So it's interesting though that some of these things percolate in films that we see. And you can't see Beauty and the Beast without seeing this idea of sacrifice one for the other and so on. Takže je zaujímavé vidieť, že ako tie veci sa vyskytujú vo filmoch. Napríklad nemôžete pozerať Krásku a zviera bez toho, aby ste videli tú sebaobetavú lásku v prospech druhého. The Little Mermaid. Alebo Morská panna. Or some story where there's a king and a queen and they have no children. Alebo tam bol taký príbeh, kde bol král a kráľovna nemali deti. The whole kingdom is sad. A celé kráľovstvo je smutné. Then the word comes that there's a baby coming. A potom príde dobrá zvesť, že sa má narodiť dieťa. Everybody's happy. Všetci sú šťastní. It's usually a princess who's born. Zväčša sa narodí princezna. And they go to the christening of the child at the church.
a idú krstiť to dieťa do kostola. And some uninvited guest comes in with magical powers. A nejaký nezvaný hosť vojde s zázračnými schopnosťami. And curses the child at birth. A pri narodení preklaje to dieťa. And the child has to live the burden of this curse from childhood. A dieťa musí žiť v ťažobe tieto kliatby od detstva. Until a prince from another land can come and vanquish the foe and kiss the princess. And they live happily ever after again, husband and wife. Až kým nepríde princ úplne z inej krajiny a vyrieši toto zlo a poboská princeznu a potom žijú úplne šťastne. Does this sound remotely familiar to any other story you've ever heard before? Aspoň trošku sa vám to podobá na nejaký príbeh, čo už ste počuli niekedy? Now take a person like James Cameron. Teraz zoberte osobu ako James Cameron. The great filmmaker. Veľmi známy tvorca filmov. I've heard him interviewed many times. Veľakrát som počul rozhovory s ním. No matter what's going on in the interview, he always takes a moment to say something negative about Christians. Bez ohľadu na to, čo sa ho pýtajú v rozhovore, vždy nájde príležitosť, ako povedať niečo zlé o kresťanoch. I'm surprised at his anger. Som prekvapený z tohto jeho hnevu. But look at the movies he makes. Pozrite na filmy, ktoré tvorí. He makes a movie Terminator 2. Urobí film Terminátor 2. An alien from another world comes and gives up his life to save the woman and child. Príde mimozemšťan z inej planéty a obetuje svoj život, aby zachránil ženu a dieťa. Does that sound vaguely familiar to you? Trošku vám to niečo pripomína? The next movie he makes is Titanic. Ďalší film, ktorý urobí, je Titanic. The most expensive movie ever made. Najdražší film v histórii priemyslu. He's got to have everything working for him. Všetko tam muselo fungovať. He builds a set a quarter the size of the original Titanic. Postaví niečo, čo je ako originál Titanic, akurát štvrtina veľkosti. He has incredible special effects. Má mimoriadne špeciálne efekty. He has Celine Dion and her ascendancy do the music for this thing. A je tam Celine Dion, ktorá robí soundtrack k tomu filmu. He has Leonardo DiCaprio and Kate Winslet when they're the greatest box office draws, be the actor and actress. A tam tu Kate Winslet a Leonardo DiCaprio, proste najväčšie hviezdy, ktoré mohol vyťahnuť. Now he has to tell a story. A má teraz rozpovedať príbeh. What story does he use? Aký príbeh použije? He uses our story. Použije náš príbeh. Jack wins a ticket to the doomed ship. Jack vyhrá lístok na zatratenú loď. He goes immediately to the bow of the ship and makes the shape of the cross and says, I am king of the world. Hneď ide na ten predok lode a urobí dá ruky do tvaru kríža a hovorí, že som král tohto sveta. There's a young woman on the ship who's caught in circumstances not of her own making. A je tam žena, ktorá nie vlastným pričinením sa dostane do nejakých situácií. Her father has died and left the family without any money. Otec zomrel, zanechal rodinu bez peňazí. The mother does not want to live a life of poverty. Matka nechce žiť život v chudobe. And so consequently she promises her daughter in marriage to the most evil character in the film. A tak slúbi manželstvo jej dcery s niekým, kto je v tom filme akože tá najhoršia postava. The man who's the incarnation of the devil himself. Muž, ktorý je stelesnením samotného diabla. She sees no hope. Nevidí absolútne nádej. She goes to the stern of the ship to take her life. Ide dozadu na loď, aby si zobrala život. Jack just happens to be there. Z okolností je tam Jack. He saves her life. A zachráni jej život. When they discover the Titanic, they bring this woman, now an old lady, back to find out her story that night. No a keď teda akože objavia Titanic, tak zavolajú túto starú pani, aby rozpovedala ten príbeh. She tells the story of how mysteriously Jack incarnated himself onto the doomed ship. A hovorí príbeh o tom, ako záhadne sa tento Jack inkarnoval na túto zatratenú loď. How that night he saved her life and drifted away. Ako tú noc zachránil jej život a odplavil sa preč. They say to her, we have no record of his name even on the register. A oni jej hovoria, že ale my nemáme akože jeho meno nikde v záznamoch. And she says, isn't that amazing? He saved me in every way. A ona hovorí, že nie je to úžasné, že zachránil ma vo všetkých možných spôsoboch. What's the next movie he makes? Aký ďalší film spravil? Avatar. Avatar.
A man who takes on the flesh of another world and goes in to save that world. Muž, ktorý zoberie telo, postaví v inom svete, aby zachránil ten iný svet. Does that sound vaguely familiar to Trošku you? vám to niečo pripomína? What does avatar mean in Sanskrit? Čo znamená doslovne avatar? Incarnation. Inkarnácia. Cameron knows exactly what he's doing. Cameron presne vie, čo robí. Here's the most moving story ever told in human history. Tu ten najviac dojemný príbeh, ktorý bol kedy rozpovedaný v dejinách ľudstva. The world is intrigued by it. A svet je rozrušený z toho. And sometimes we don't even talk about it. A niekedy o tom ani nerozprávame. Wow. Tak skúsme. Nech sa páči, lebo už je veľa. Moje meno je Odlevák. Ja by som chcel, aby sa náš hosť pokúsil v jednej nebo dvoch vetách v krátkosti definovať, čom je vlastne tá podstata radosti, ktorá sa obráža v dielach C.S. Lewisa. Myslím, že po tej hodinovej prednáške by ste túto otázku mohli zodpovedať ktokoľvek z vás. I will give you 3 quick books. Dám vám tip na 3 knihy. His autobiography, Surprised by Joy, chronicles this in his own life. Takže tá kniha, autobiografia Zaskočený radosťou, to vypovedá, ako to zažíval v jeho živote. The first book he wrote as a Christian, 1 year after his Potom conversion. knihu, ktorú napísal rok po svojom obrátení sa na kresťanstvo. It's called The Pilgrim's Regress, and it's an allegory. To je putníková cesta a to je alegória. This whole book is about the man questing to find the object of his longing and joy. To je o púti človeka, ktorý ide za objektom jeho túžby. I don't think this one's been translated into Slovakian yet, has it? Yeah. The third book is it has? The third book is a book in the Narnian Chronicles. A tretia kniha je jedna z tých kronik Narnie. It's The Voyage of the Dawn Treader. Toto neviem úplne do slovenčiny. The Voyage of the Dawn Treader. Dobrodružná cesta raného putníka. Ďakujem. It's about a mouse named Reepicheep. Je to o myške Ripčip. Whose whole life is that he's longed to go to Aslan's country. A celý život má zameranie na to, že sa chce dostať do krajiny Aslana. It captures the idea of the pilgrim longing. A tiež to zachytáva tú myšlenku tej túžby pútnika. There's a boy on that ship who's a horrible person. Potom je tam nejaká loď, kde je taká hrozná osoba. He has the heart of a dragon. Ktorá má srdce draka. Under the skin of a little boy. Srdce draka pod kožou malého chlapca. In the magic of that land, he's actually turned into a dragon. Ale v tej zázračnosti tej krajiny sa naozaj premení na draka. He can't fix what's broken in himself. Nedokáže opraviť to, čo je v ňom zlomené. The only person who can fix it is the lion Aslan. Jediný, kto to dokáže opraviť, je lev Aslan. And this book, in other ways as well, captures the idea of the longings and joy and pointing it towards Aslan. A táto kniha to veľmi dobre zachytáva. Tú radosť, túžbu a smeruje to k Aslanovi. I hope that's helpful. Dúfam, že to pomôže. Priatelia, ja vám veľmi pekne ďakujem. Dostali sme sa k záverečnú finálnemu bodu. Otázok by bolo veľa, zostali aj u mňa otázky, ktoré mu asi položím večer pri ohni u nás na záhrade. Ale to, čo by som chcel v tejto chvíli urobiť, dve veci. Jednak by som sa chcel veľmi poďakovať Jerrymu za to, že prišiel a keby ste videli jeho program, ktorý má od Polska až po Albánsko, tak nemá ani deň odpočinku, furt je akože v teréne a furt prednáša. Obdivuhodné, že má taký výkon. Vďaka aj za to, že ho doprevádza Eddie, že mu robí takého osobného asistenta. A pevne verím, že sa ešte uvidíme a že príde
do Žiliny, príde na Slovensko a podelí sa o to úžasné umenie, ktoré má vidieť v príbehu príbeh. A tá moja prosba smerom na nás, také slovo povzbudenia, keďže máme tému radosti a sa nám odkryli neuveriteľné príbehy, aby sme boli ľuďmi radosti, ktorí tie naše príbehy, ktoré v našich bytoch a domoch a krajine na Slovensku, alebo ak sú tu aj zo zahraničia, každý ten svoj príbeh, nech ho číta s tými podstatnými vecami. Nie to, čo sa mení a to, čo dnes je a zajtra nie je, ale to, čo zostáva. Tá čiara toho príbehu, ktorá smeruje až za hranicu smrti, ktorá ide do večnosti. Zdá sa, že toto je ten najdôležitejší kľúč. Že ak túto čiaru sme schopní vnímať, tak potom tie veci, ktoré nás obklopujú a ktoré nás zaskočia a nás nepohltia, tedy dokážeme žiť ako kráľovské deti, ktoré nie sme otroci, ale sme skutočne slobodní v duchu. Príjemný večer.